Dobré ráno všetkým divákom Digital Motorsport SK. Dnešný deň vstupujeme na 24 hodinovku Le Mans, ktorá sa ide v rámci Virtual Le Mans Series s tou najpozitívnejšou správou. Tým ARC Bratislava pokračuje v týchto naozaj veľmi náročných, najťažších, najnáročnejších vytrvalostných pretekoch na svete. Na 17. mieste je momentálne 44 za volantom Maťo Homola, takže sú v podstate na tých istých pozíciách, ako keď sme sa večer lúčili a teda chalani zvládli noc na výbornú a pokračujú neustále ďalej smerom k cieľu. Nedá sa to povedať úplne o všetkých posádkach, že by boli bezproblémové. Naozaj sa nám to poradie dosť značným spôsobom zmenilo, najmä na čele. A nebolo tomu až tak dávno, kedy Max Verstappen mal problémy s internetovým pripojením. Naozaj na pár sekúnd mu to vypadlo a tým pádom jednotka týmu Redline, ktorá viedla celé preteky, tak razom sú na 13. mieste za volantom práve Max Verstappen. No a tým pádom sa vedenia ujala ich bratská posádka s číslom 2, momentálne Felipe Drugovič na prvom mieste, prenasledovaný Bonom Huysom z AMG Team Petronas s číslom 63, no a Porsche Quanta s číslom 20, Michael De Jong na treťom mieste, na štvrtom mieste ďalší zástupca týmu Porsche Quanta s číslom 23, piate miesto patrí stále Alpine eSport, ktorí idú výborné preteky. Včerajší naozaj, a tak tu by sme mali vidieť, pokiaľ dobre vidím, tak to je práve prototyp ARC Bratislava. Áno, áno. Takto sa dostal Maťo Homola. To by mal byť Brewer. A to je kategória GT, ku ktorej sa samozrejme ešte dostaneme. Včerajšia veľmi rýchla posádka, najmä v poobednejších hodinách Forzila s číslom 966 momentálne na 10. mieste, takže z tých vynikajúcich popredných pozícií nám Forzila trošku klesla dole, ale má na svojom konte 25 boxov, onako ako druhý AMG Team Petronas. Jedine prvý tým Redline má na svojom konte 24 boxov, ale myslím si, že ešte do boxov táto posádka pôjde. No a čo sa týka poradia kategórie GTE, tak na prvom mieste je s 888 tým Romaina Grosjeana, bola to momentálne Andonovský, pred 89-kou BMW Team BS Competition takisto idú výborne Bruno Spengler na druhom mieste a na tretie miesto sa nám už vyhúpol BMW Team Redline Lorenzo Colombo za volantom auta s číslom 71. Tak ako včerajší deň, aj dnes vás budú spolu so mnou sprevádzať Michal Lukačovič a Martin Bruňanský. Chalani, dobré ráno, ako sa vám stávalo? Dobré ráno, celkom ťažko, ale kvôli takýmto pretekom si myslím, že to všetci prežijeme. Dobré ránko, ja zdieľam takisto tieto pocity, veľmi ťažké vstávanie, ale už sme tu, už sme v plnej sile, tak hádam to nejako dokopame, dokonca máme 6 hodín, takže to už je taký klasický, to už sú také klasické endurance preteky, na ktoré sme zvyknuté, takže myslím si, že to bude úplne v poriadku. Áno, tým ARC Bratislava stále pokračuje na výbornom 17. mieste, takže myslím si, že aj to úvodné vstávanie a hneď pozretie do lifetimingu, tak samozrejme mňa veľmi potešilo, myslím si, že aj vás, pretože samozrejme 44 je auto, na ktoré sa najviac sústredíme momentálne za volantom Maťo Homola, ktorý neustále jazdí veľmi rýchle časy, takže zatiaľ to vyzerá tak, že to 17. miesto je pevne v rukách týmu ARC Bratislava s dvojminútovým náskokom pred GR eSports 86, ktorí sú na 18. mieste. A strata 1 minúty a 31 sekúnd na NextView OneWall s číslom 444. OneWally, tak to sú dve auta, ktoré sa navzájom zrazili po prvom reštarte a naozaj pre tento tým je tento ročník 24 hodinovky Le Mans absolútnou katastrofou, inak sa to ani nedá nazvať, pretože vzájomný kontakt, no a sú naozaj hlboko v štartovom poli, najmä to auto s tromi štvorkami v štartovom čísle. Štvorka sa už posunula na 7. miesto, ale už je tam veľká strata na naozaj tie popredné posádky.
Čo sa týka kategórie GT, tak sa nám tam začína dopredu tlačiť BMW Team Redline, takže vyzerá to tak, že začínajú naplňať tie predpoklady. No, ako tak pozerám na celkovo poradie kategórie GT, tak sa zdá, že sa nám tak trošku obnovuje to poradie z kvalifikácie. Predsa len prvé miesto vtedy držalo Ferrari týmu Romaina Grosjeana a na druhom mieste práve bol tým Redline a ich BMW M8 GTE. Takže túto opäť vidíme, že tie stratégie jednoducho musíme si počkať až na samotný záver pretekov, aby sme prišli na to, že ktorý tým to ako rozohral, ale zatiaľ to teda aj z pohľadu šampionátu vyzerá tak, že tým Redline by to mohol ustať, napriek tomu, že si pamätám, že ešte včera pred polnocou tam boli dokonca v hodinách po kontakte a vyzeralo to tak, že napriek tomu obrovskému náskoku, ktorý majú momentálne v šampionáte Le Mans Virtual Series, tak by ešte o ten titul mohli prísť, ale zatiaľ to vyzerá tak, že už sa opäť vrátili tam, kde patria. No a veľký príbeh noci bolo, respektíve skorého rána, bolo odpojenie Maxa Verstappena zo serveru z prvého miesta, ale bolo to mimoriadne krátke odpojenie, že tá strata tam, myslím, že nenabrala ani celé jedno kolo, ale je to teda niekoľko minútové oneskorenie, aktuálne sa môžeme pozrieť aj do lifetimingu. Skoro ráno, že Max Verstappen je momentálne na 13. mieste, síce v boxoch, ale má tam stratu vyše 2,5 minúty na lídra, ktorým je tímové auto týmu Redline. Tuto opäť bol pravdepodobne kontakt medzi týmom Brabham a to by malo byť BMW týmu Mal Racing alebo Best Plus Competition, tam majú podobné farby, ale mám pocit, že to bolo skôr tým Best Plus Competition. A zdá sa, že BMW tam ide aj pomerne pomaly, som mal pocit, že malo taký širší výjazd z zákrut Porsche a ako by tam bolo nejaké poškodenie a naďalej mám pocit, že sa celkom vlečí a ide aj do boxov, takže vôbec nie dobrý štart pre BMW. A tak to je Mal Racing, tak to je hviezdná posadka, v ktorej je Bajcke Visser a taktiež aj slavný youtuber Jimmy Broadbent. Tam sa zdá, že v zákrutách Porsche došlo naozaj k tvrdému kontaktu a z tohto by aj mohla byť penalizácia pre tým Brabham, ktorý sa momentálne nachádza na 8. mieste, čiže to vôbec nie je zlé umiestnenie pre túto posádku, ktorá nesie legendárne meno. Aktuálne za volantom tam vidíme, to by mal byť práve Arne Schoenflies, ktorý už ho tu vidíme v boxoch. No a režie nám pravdepodobne čo chvíľa ponúkne aj opakovaný záber celej tej situácie, pretože my sme to videli iba z pohľadu onboard kamery Brabhamu, takže si budeme musieť počkať na to, kým sa to rozluští. Každopádne ešte raz dobré ránko aj nášmu chatu, kde sa to pomaly, ale isto začína rozbiehať a veríme tomu, že opäť sa nám tu rozprúdi aj veľká debata. Aj dnes sa môžete tešiť na mimoriadne zaujímavých hostí. Niečo vyše hodinku sa k nám pripojí Jiži Šlegl, čo je komentátor 24 hodinovky Le Mans na Eurošporte. No a potom záver pretekov strávime v spoločnosti aj bývalého účastníka Le Mans Virtual Series Dávida Nemčeka. Takže určite aj dnes ten program je bohatý a nehovoriac o tom, že nás ešte stále čaká vyše 5 hodín alebo takmer 6 hodín už v podstate napínavých súbojov na trati. Verme, že už bez žiadnej červenej vlajky alebo nejakého odpojovania jednotlivých posadok, že to bude férový súboj koleso na koleso bez takýchto aspektov. Aj keď neviem, ako ste to vnímali vy včera, ale mne sa napríklad aj celkom páčili tie reštarty, že mi to pripomenulo také tie žlté fázy z šampionátu IMSA, ktoré za každým to pole tak svrknú dohromady a vymažú tie rozostupy a sa v podstate stará o tom, že tie preteky sú neustále napínavé. Určite áno, za mňa tie reštarty boli úplne fajn, trošku možno aj z diváckého pohľadu to bolo také trošku dlhšie čakanie na tie reštarty, ako môžeme si to kľudne prirovnať k tomu, keď je nejaká ťažšia havária v reále a musia sa opravovať z vodidla a tak ďalej, čiže takéto dlhšie prestoje sú aj v reálnych pretekoch. Áno, hodilo to trošičku možno taký horší tieň na celé to organizovanie tejto virtuálnej 24 hodinovky Le Mans, ale naozaj spôsobené útokom hackerov, tak ako sme ešte
včera spomínali, nie je úplne jednoduché brániť sa týmto útokom naozaj na každom, v podstate na každom fronte. Tí, ktorí pracujú v IT svete, tak určite veľmi dobre vedia, že jednoducho toto je naozaj veľmi zložitý svet IT bezpečnosti a jednoducho nie vždy sa dá úplne 100%, ak by som povedal, takmer nikdy sa nedá úplne 100% ochrániť ten daný systém a možno práve aj organizátori možno aj ani nerátali s tým, že by niekto toto mohol urobiť. Utvorte si na to vlastný názor. Proste takéto veci sa v takomto svete dejú a nedá sa tomu dobre brániť úplne na 100%. Ale ja pozdravujem Maroša Hrušovského, ktorý je inžinierom týmu ARC Bratislava počas celej sezóny Le Mans Virtual Series a ten bol jeden z posledných, ktorý včerajšie nočné vysielanie okomentoval, keď sme sa vlastne lúčili s tým, že želáme si, aby sme sa ráno zobudili a videli ARC Bratislava v tom našom lifetimingu a na trati, tak Maroš Hrušovský odpísal jednoznačnú odpoveď, že to si píšte, že uvidíte. Takže sme radi, že Maroš samozrejme mal pravdu a vítame ho takisto pri obrazovkách a dúfajme, že sa bude chalanom dariť naďalej aj tak dobre. Zatiaľ naozaj tá jazda je výborná, 17. miesto. Za mňa úplná spokojnosť v tejto obrovskej konkurencii. Jednoznačne, hlavne keď si to porovnáme s kvalifikáciou, kde tým ARC Bratislava štartoval do pretekov, ak sa nemýlim, z 26. miesta, takže to je enormný posun vpred a byť v top 20-ke v takto nabitom štartovom poli je proste fantastický úspech. Tak, vezieme sa so 101-tkou, čo je GR Esports a vlastne práve GR Esports je tým, ktorý mal značné množstvo problémov, ale teraz práve je Castro v súboji so Skeltonom, Next View, One Wall 444, vidíme, že práve tejto posádke One Wallu, to zdá sa, že to nejde proste, naozaj po tom veľkom kontakte boli tam opravy a zdá sa, že momentálne Skelton tiež nemá tú potrebnú rýchlosť a je na 16. mieste. Sice s väčším náskokom pred Maťom Homolom, ale Skelton no, nejazdí, kto vie, aké oslnivé časy, aj keď pre to predchádzajúce kolo bolo pod 3 minúty 25 sekúnd, ale rýchlejší bol Castro, takže aj vďaka tomu sa dostal cez tohto jazdca. V každom prípade sa nám to v priebehu noci celkom premiešalo, aj keď na tých úvodných pozíciách, hlavne v kategórii LMP2, je to poradie ustálené, ale čo sa týka GT, tak určite jedna z najväčších tém je vypadnutie týmu Proton Quanda Esports Porsche s číslom 77 Charlie Collins, momentálna strata už 118 kôl a toto auto je v boxoch a už ďalej nepokračuje, rovnako ako Pescarolo Esports, Le Mans Virtual Cup, Rocket Racing, Team Sport a P1 Esport, takže toto sú týmy, ktoré už 24 hodinovke Le Mans nepokračujú. No, za mňa to nie je nejaké veľké mohutné pole odpadlíkov. Opravde čakal som trošku viac, ako to väčšinou býva v tých náročných pretekoch, že počas noci viac tých posádok vlastne vypadne z tých pretekov, ale zatiaľ je to výborné. Zatiaľ neustále v štartovom poli celkový počet 40 aut do 45. Áno, je to pravdepodobne spôsobené aj dvomi faktormi. Jednak je to, že myslím, že v reálnej 24-dňovke Le Mans býva na tretí okolo 60 aut, že máme tu v podstate o niečo menšiu tú premávku. Je aj o niečo menej rozmanitá, pretože keď si zoberieme, že v tej 24-dňovke Le Mans máme až 3 rýchlostné úrovne aut a taktiež je tam aj viacej to pole pestre, čo sa týka toho talentu, že nie každý je tam na úplne tej špičkovej úrovni, ako je tomu v Le Mans Virtual Series.
tak to určite trošku prispieva k tej plynulosti pretekov. A taktiež podľa mňa hrá úlohu aj to, že týmy majú až 4 jazdcov, že vo veku sme zvyknutí na to, že posádky sa tvoria z trojice jazdcov a tým pádom, keď máte ešte o jedného extra viacej, tak máte o to viacej k dispozícii odpočinku a môžete to viacej rozložiť tú námahu na jednotlivých jazdcov a tým pádom je tam aj menšie nejaká tá únava, psychická únava sú vo väčšom strehu, vďaka čomu sa dokážu vyhnúť niektorým situáciám, kde možno keby sú iba traja a všetci sú rovnako unavení, tak by ste mali teda oveľa väčší problém. Poďme sa venovať trošku teraz ARC Bratislava, pretože tí majú za sebou ďalší pitstop a takisto aj výmenu, čo sa týka jazdca. Mám taký pocit, že Maťo Homola má pre 24-hodinovku Le Mans v roku 2023 už odpracované, pretože pustil za volant Erika Viziho, no a tým pádom no, sa pozor, začína vlastne máme, to. Máme jednotku v boxoch. Max Verstappen. To bude pravdepodobne druhé odpojenie zo serveru. Tak vyzerá. Alebo tam bola nejaká väčšia nehoda, no pozrime sa na to, že či Max Verstappen skompletizoval dva ročníky po sebe v bariére, ale tak veríme, že nie, aj keď je už len to zlé pripojenie je veľkou chybou a možno na niečo, na čo Team Redline dopláca, pretože sme to videli z tých záberov na jednotlivých jazdcov, že napríklad či už je to Team AMG alebo Team Porsche, tieto veľké tovarenské týmy, tak oni zhromažďujú svojich jazdcov do jedného priestoru, kde síce majú rozdelené simrigy, ale sú proste v jednej budove a majú tam možno lepšie zabezpečené to internetové pripojenie, ako keď sú jazdci rozmiestnení po celom Holandsku a Európe a pripájajú sa z domu, takže možno aj toto je faktor, ktorý ovplyvní výkonnosť týmu Redline. Európska škoda, pretože videli sme, že Redline práve v spoločnosti a od týmu Porsche Calanda bojovali o tie absolútne najvyššie pozície a aj my sme ich pred pretekmi považovali za najväčších favoritov a len ťažko sa nám hľadali nejaké iné mená, ktoré by sme pasovali za tých top favoritov. V každom prípade jednotku na čele vystredala dvojka na čele týmu Redline, ale aj tak je to obrovská škoda a myslím si, že takmer 6 hodín pred koncom môžeme konštatovať, že ani druhý rok po sebe Max Verstappen nevyhrá túto 24 hodinovku, pretože tá strata už je v tejto chvíli viac ako 2 kola a bude to naozaj skutočne náročné. Už o malú chvíľu sa pred nich dostane aj práve Erik Vizi z ARC Bratislava. Teraz sa tak stáva, takže Max Verstappen z Redlineu už na 17. mieste, už na 18. klesa. Naozaj je dosť výrazne a je otázne, či sa ešte vôbec vráti do štartového poľa. Je to inak veľmi prekvapujúce, že tým ako Redline nezvolil niečo podobné, ako sme práve videli u týmu AMG, že naozaj nezoberú sa všetci do nejakého takého svojho zázemia a nemajú to tam všetko prichystané na naozaj tej najvyššej úrovni, že tí jazdci jednoducho idú z domu, tak ako napríklad naši jazdci z ARC Bratislava. Čiže to sa možno teraz ukazuje ako taká malá nevýhoda, ktorá ale má naozaj obrovské následky a znamená skutočne vypadnutie z boja o víťazstvo. Verstappen naďalej v boxoch už klesol na 19. pozíciu a neviem, aké dlhé odpojenie bolo to prvé, približne o 7. hodine, ale toto už vyzerá byť naozaj trošku dlhšie. Tu sa pozeráme na tým Romaina Grosjeana s číslom 8. To je Rougier na 15. mieste. Tam by to mala byť pravdepodobne plánovaná zastávka a o chvíľu by sa mal vydať naspäť na trať od svojich mechanikov. Áno, ale ako sa hovorí, nešťastie jedného je šťastie druhého, pretože Erik Vizi sa tým pádom s Orekou týmu ARC Bratislava posúva už na 16. priečku, čiže verme tomu, že dokáže sa ARCčku vyhnúť všetky tieto problémy s pripojením a budú práve získavať na tom, že ostatné týmy majú takéto problémy a ako takých sub v
bude žltá oreka krúžiť a čakať, kým sa ostatným niečo pokazí, aby takýmto štýlom získať pozície. Takže zatiaľ sa z toho veľmi tešíme, ako sa chalanom za RCčka darí. A taktiež to môže ovplyvniť aj ich situáciu v šampionáte, pretože za finish takýchto pretekov by mohli získať viacero bodov a tým pádom si aj trošku polepšiť v celkovom poradí. No naozaj, zatiaľ tým ARC Bratislava bezproblémové pretiky, až sa mi nechce veriť a radšej nejdem hovoriť o tom, že naozaj doteraz to bolo výborné, pretože si ešte privoláme nejakú smolu. Naozaj, keď sa pozrieme na tú sezónu, čo všetko ich sprevádzalo, aké problémy tam nastali, tak táto 24 hodinovka za uplynulých viac ako 18 hodín je zatiaľ naozaj výborná a ako si povedal, ako sú zatiaľ idú tým štartovým polom a využívajú chýb ostatných, ale navyše majú naozaj aj výborné tempo, či už Erik Vizi, Andrej Marečák, Maťo Homola naozaj na najvyššej úrovni, takisto Tomáš Enge, tak ako sa vyjadril, že mal obavy zo svojho tempa, že by nemusel s chlapcami stíhať, tak vôbec to nebolo, vôbec to nebolo také zlé a myslím si, že naozaj tá jeho premiéra, respektíve premiéra, je to, myslím, že druhýkrát, čo sedí za volantom virtuálnych aut, tak naozaj prebehla výborne a ešte ho pár stintov bude čakať. A k tomu som sa chcel dostať, že podľa mojich informácií už Maťo Homola má odjazdené na túto 24 hodinovku. V tejto chvíli by mal Erik Vizi, ak sa nemýlim, mal by potiahnuť 4 stinty, čiže nejaké 2 hodinky. Potom by tam mal nasadnúť opäť na chvíľu Tomáš Enge a 44-ku týmu ARC Bratislava s najväčšou pravdepodobnosťou dotiahne do cieľu Aďo Marečák, takže už tu máme naozaj to posledné kolo výmen. Maťo Homola si môže ísť oddychnúť, Erik Vizi ešte potiahne do nejakej 10:30 a môže ísť taktiež trošku pospať, ale možno taká tá pretekárska mentalita je naozaj, že budem chcieť byť s tým týmom po celý čas, budem sa chcieť pozerať na to, ako sa im darí a fandiť im naozaj, ako to pôjde, takže som zvedavý, aký prístup budú mať títo chlapci. Max Verstappen naďalej v boxoch, 20. pozícia, nechcem ešte konštatovať, ale zdá sa, že to je absolútny koniec. Vyzerá to tak, že naozaj s tým pripojením sa im nedarí nič urobiť a možno sa ešte do pretekov vrátia a pokúsia sa aspoň zajazdiť nejaké také tie kola milosti, pre radosť, pre sponzorov, ale z tohto už nejaký reprezentatívny výsledok určite nebude. Asi aj tá motivácia už z toho 20. miesta nebude úplne veľká, ako Verstappen, tak aj ostatní jazdci v tomto týme sú zvyknutí naozaj na tie najvyššie priečky a to je možno častokrát niečo, čo býva aj vyčítané pilotom, nielen na takejto úrovni, ale aj u nás v poli toho slovenského alebo československého simracingu, že jednoducho jazdci, ktorí jazdia v strede štartového poľa, niečo sa im stane, že sa prepadnú na koniec, tak idú ďalej, idú naozaj až do konca, je im jedno, koľko stratili, proste chcú to dobohovať, ale ako náhle sa stane niečo takéto nejako vyššie postaveným jazdcom, ktorí naozaj bojujú o tituly, bojujú o víťazstvo na v podstate dennej báze, tak tá motivácia je naozaj minimálna a doslova ich nebaví krúžiť na tých zadnejších priečkach, takže samozrejme bolo by skvelé, keby tým Redline s číslom 1 dokončí tieto preteky, pretože čo si budeme hovoriť, to bolo najväčšie lákadlo aj pre širokú verejnosť, aj pre ľudí, ktorí nielenže nesledujú e-sport, ale nesledujú možno ani vytrvalostné preteky. Naozaj, aj keď som sa ja rozprával s mojimi známymi, mojimi kamarátmi, tak hovorili, že áno, to bude tá 24 hodinovka, tam ide aj Verstappen, pravda,
ale ostatných ľudí vôbec nepoznali. Čiže naozaj toto bolo to najväčšie lákadlo, takže preto hovorím, že pre fanúšikov, pre širokú verejnosť by bolo výborné, keby pokračujú, ale samozrejme chápem aj tú frustráciu, keďže po takmer 18,5 hodinách zrazu z tých prvých pozícií klesnete, to už tam jednoducho nejdete s takou chuťou, ako by ste, ako tomu bolo predtým. Presne tak, ono, keď ste proste nastavení na to, že chcete bojovať o víťazstva, tak už tam potom len tak bezducho krúžiť, to nie je jednoducho, no a uvidíme, že aký osud postretne jednotku týmu Redline, budeme to sledovať v timeline, lifetimingu, neviem čo mám s tým timelinekom, ale je to jednoducho ešte stále skoro je ráno pre nás všetkých, takže poďme trošičku si aj vychutnať tú rannú sviežu oblohu na okruhu Circuit de la Sarthe, pretože keď sa pozerám na obrazovku, tak úplne vidím z toho takéto teplé letné ráno, počujem vtáčiky štebotať, do toho krásne zvuky aut. Celkom si to viem predstaviť, až mi to pokazí pohľad von z okna, kde je také polooblačno a dosť zima, takže no aspoň takýmto štýlom sa prenášame do toho leta a trošku priaznevejších teplotných hodnôt. Tu máme v zábere Porsche týmu Project One. Toto je 11 v kategórii GT, kde sa aktuálne nachádzajú na celkom reprezentatívnom štvrtom mieste. Aktuálne je tam za volantom Norbert Kiš, ktorý má stratu nejakých takmer 17 sekúnd na podiovú priečku, kde sa momentálne nachádza Red Bullácké Porsche. Aj o tomto aute by sme sa vedeli dlho baviť, pretože sa zdalo, že po prvých pretekoch to bude práve najväčšia konkurencia pre tým Redline, že toto Red Bull Porsche bude ani nie, že dominovať kategórii GTE, ale bude za každým bojovať o víťazstva. No ale po Bahrajne to bolo 13. miesto na Monze, 6. na belgickom Spa a nakoniec 4. na Sebringu, že sa nedokázali ani len vrátiť na podiové priečky. Takže ak by sa im podarilo aspoň tú sezónu zakončiť na podiu, tak si myslím, že by boli určite radi Rakúšania. Jednoznačne áno, myslím si, že ešte to vôbec nie je stratené, aj keď nie je to také, také možno, ako by sme očakávali, ale hovorili sme v podstate celý čas, že očakávame, že by tam mohli byť momentálne teda pohľad naďalej na kontakte, v tejto chvíli už nie, toto je tým Sim Maranello, ktorý sa nachádza na 7. mieste v svojej kategórii, dá sa povedať, že takom území nikoho. Už celkovo to štartové pole je dosť rozťahané a tie rozdiely a takú nejakú tú pol minútku, niekde je to aj viac, takže už to je naozaj takéto typické ráno na okruhu Circuit de la Sarthe, kedy sa prebudíme z tej noci, tí, ktorí teda nezostali sledovať príbeh pretekov aj počas nočných hodín, tak jednoducho prebudia sa v noci a zdá sa, že už tam je naozaj na trati taký pokoj a že sa ide to, už sa to ide len dokružiť, lenže pravda je taká, že častokrát naozaj možno v tých posledných dvoch, poslednej jednej hodine sa opäť roztrhne vrece s nepredvídateľnými udalosťami. Takže to je pozvánka určite aj pre nás, aby ste sa s nami teda ponorili do zvyšného priebehu 24 hodinovky, aby ste zostali s nami, pretože už približne o pol hodinu príde Jiří Schlegel, komentátor 24 hodinovky na Eurošporte, ktorý bude mať určite plnú kapsu príbehov, ako sa hovorí, a veľmi sa na tento rozhovor teším. Práve v týchto chvíľach už Mišo Cimbalík doľaďuje posledné detaily a o približne pol hodinku sa teda môžeme tešiť na ďalší rozhovor, no a v tejto chvíli si môžeme vychutnať aj tento onboard z Ferrari týmu Sim Maranello.
Priznám sa, že ma celkom prekvapuje, akú jazdnú stopu volia hlavne GTčka na výjazde zo zákruty Indianapolis, že tam sme videli, že tá štrková zóna sa už stala v podstate súčasťou pretekárskej línie, že tam už niekoľko jazdcov vychádza, tak si rozširuje ten výjazd zo zákruty, takže to je možno také špecifikum pre sim racing, ale tu už sa dostávame do nádherných zákrut Porsche. Ja sa osobne priznám, že v tejto pasáži mi mierne chýba to lemovanie trati s vodidlami, že to mi prišlo ako taký typický prvok tých zákrut, že teraz ako je to také rozšírené, tak trošičku to aj stratilo ten pocit rýchlosti, ako tomu bolo predtým, a naďalej to musí byť po tej jazdeckej stránke úžasné, úžasné miesto. No, ono ťa to láka, aby si to poriadným spôsobom katoval a skracoval, a potom to nie je príjemné, keď sa ti nezapočíta čas, ale aj bez hodidiel, absolútna paráda, veľmi, veľmi pekné miesto, rýchle hlavne, a rýchle zakruty, to sú asi tie najskvelejšie miesta, ale celkovo, keď sa pozrieme na túto trať, tak tam je jednoducho veľa, veľa ikonických miest, čo zakrúta, to naozaj legendárne miesto, a myslím si, že aj čo sa týka jazdcov, tak aj keby to nebola tak legendárna trať, ako je Cirque de la Sarre, tak by patrila podľa mňa k tým absolútne najobľúbenejším, lebo má všetko, má tam aj jemné prevýšenia, napríklad teraz, ako sme prechádzali cez most Dunlop, má tam pomalé pasáže, má tam rýchle pasáže, obrovská rovinka, inak je predelená, teda v týchto rokoch už predelená dvoma šikanami, ale naozaj skvelé aj táto zakrutá Tetre Rouge je neuveriteľná, hlavne naživo, keď sa postavíte za tie zvodidla, ste v podstate pár metrov od trate a naozaj vidíte tie prejazdy, a každý jeden prejazd každého auta je absolútne iný a sledujete to naozaj na milimetre, ako využívajú ten modrožltý obrubník za bielou čiarou, a je to proste fantázia vidieť takúto zákrutu naživo. Ide sa takmer na plný plyn, treba povedať, že takmer, a tieto zákruty, ktoré jednoducho, kde musíte trošku povoliť, tak to sú zákruty absolútne na srdiečko, pretože tam nemáte nejakú, podľa mňa, ako samozrejme jasné, už keď kružíte 24 hodín v kuse, tak áno, ale podľa mňa tam nemáte nejakú vyloženie, že jazdnú stopu, jednoducho robíte to, čo cítite, že je pre to auto najlepšie, lebo samozrejme každý prejazd možno pred tým je ešte trošičku iný, tým pádom prídete do tej zákruty s trošičku inou rýchlosťou a za každým sa to malinko odlišuje, takže veľmi, veľmi pekné miesto, a určite ak ešte niekedy bude mať možnosť sa pozrieť na 24 hodinovku Le Mans, tak v tejto zákrute zrejme strávim najviac hodín. Áno, no je to aj jedna krásna zákruta, ale aj super nebezpečná, a si väčšina fanúšikov spomenie na rok 2013, keď iba v druhom kole po štarte pretekov v tejto zákrute stratil kontrolu nad svojím Aston Martinom Alan Simonsen a vtedy aj tragicky zahynul. Takže jednoducho okruh Le Mans je aj v tomto z tej starej školy, a nikdy nie je ďaleko nejaké zranenie alebo niečo, pretože ako sme to už aj viackrát spomínali, väčšina okruhu je tvorená z tých obyčajných cestných komunikácií, ktoré sú hrbolaté, na niektorých miestach hlavne tie krajnice vedia byť aj poriadne rozbité, takže jazdci tu musia byť extrémne opatrní, a myslím si, že asi taká najväčšia výzva okruhu de la Sarre je v tom, že on na papieri pôsobí strašne jednoducho, že sú to iba nejaké dlhé rovinky predelené šikanami a pár väčších brzdných zón, ale veľká nástraha pre jazdcov hlavne vo vytrvalostných pretekoch musí byť to, že tu iba ťažko nájdeš nejaký rytmus, keďže každú sekciu zákrut potom predlžuje niekoľko dlhých sekúnd na rovinke, kedy sa opäť musíš potom nastaviť na tú brznú zónu, že nie je to také ako napríklad na moderných kratších okruhov, alebo napríklad na takom Nordschleife, kde máš jednu zákrutu za druhou, ktoré na seba v podstate nadväzujú, že ten rytmus tam, keď už nájdeš, tak je to ako lyžovanie, že sa iba držíš medzi tými bránkami a ideš. Na okruhu Le Mans mi to skôr príde také, že ako keby každá tá pasáž zákrut má vlastný začiatok a koniec, čo sa týka toho nejakého nastavenia jazdca, a potom opäť z toho vypadne, keďže ho čaká takáto dlhá rovinka.
Áno, tak ako hovoríš, na papieri to pôsobí jednoducho, ale opak je pravdou a to isté by som povedal napríklad o okruhu Monza. Zober si, že príde k tebe nejaký kamarát, ktorý vôbec nemá prehľad takto v motoršporte a chce si ale zajazdiť, vie, že má, že je doma volant a také veci a pozrie si mapku trate, za každým si podľa mňa dá Monzu, alebo teda vo väčšine prípadov, aspoň u mňa to tak býva, že áno, toto je jednoduché. Vždy Monza, to pôsobí, ja si to pamätám, ale aj to tak marketujú, pretože napríklad v hrách F1 od Codemasters, tak tam začali pridávať nejakú vizuálnu obťažnosť jednotlivých trati a to si pamätám, že Monza vždy bola, že pomaly super easy. Ale podľa mňa to tak nie je, lebo tým, že sa tam dosahujú vysoké rýchlosti na rovinkách, tak je veľmi ťažké dobrzdiť potom do tých šikán a tým, že tých zákrut tam je málo, tak rozhodujú naozaj tisícinky a treba si dať záležať na každom výjazde. Ale chcel som tým nadviazať aj samozrejme na Circuit de la Sarthe. Je to podobný prípad, kedy sú tu dlhé rovinky, teda hlavne inak je, kde v podstate sa ide niekoľko desiatok sekúnd na plný plyn. Tak samozrejme chcete ubrať z toho prítlaku, chcete mať čo najvyššiu maximálnu rýchlosť, lenže potom prichádzajú zákruty, ako napríklad sme teraz boli v zákrute Indianapolis, rozprávali sme sa aj o Porsche zákrutách, takisto tá prvá sekcia okruhu po moste Dunlop je veľmi rýchla, dlhá, tiahla, no a tam naopak toho prítlaku trošičku potrebujete, čiže je to náročné aj na setup, aj na nastavenie auta a veľmi ťažko sa to nastavuje, ak idete úplne od nuly, samozrejme, ak už máte skúsenosti s týmto okruhom, tak máte poväčšine solidný základ, ktorý si už potom iba upravujete, ale vôbec to tak nie je, práve že paradoxne okruhy, ktoré vyzerajú na papieri a na tej mapke, na tom layoute najjednoduchšie, tak paradoxne bývajú jedny z tých ťažších. Áno, toto dokonale ilustruje zákruta Arnage, ktorá je najpomalšia na okruhu. Aj si pamätám, že keď Mr. Le Mans Tom Christensen hovoril o jednotlivých zákrutách na okruhu de la Sarthe, tak sa vyjadril k tejto zákrute, že ju vyslovene neznáša, pretože po všetkých tých rýchlych zákrutách, hlavne ona nasleduje hneď po super rýchlej zákrute Indianapolis, tak vy sa musíte úplne preladiť na nejaký mestský okruh, že tam pôjdete strašne pomaly a musíte veľmi neskoro až pridať plyn, pretože inak vás to vyniesie von a tam je hneď aj bariéra, takže treba tam byť extrémne opatrný a hlavne prototypy sú závislé na tom aerodynamickom prítlaku. Oni keď idú pomaly, tak jednoducho ten vzduch tam okolo toho auta tak neobteká, tým pádom to auto tak dobre nedrží, takže práve v týchto pomalých miestach to je s prototypom mimoriadne náročné. Presne, a to isté úplne platí aj o Mulsanne zákrute, to je zákruta v podstate hneď po rovinke Inadie. A ja by som povedal, že tá je aspoň pre mňa, keď som si skúšal túto na R-faktore Circuit de la Sarthe, tak podľa mňa to je ešte ťažšie miesto, lebo idete z tej najdlhšej rovinky a ono tam je predtým ešte také mierne zahnutie doprava a až potom je tá takmer 90 stupňov, respektíve môžeme povedať, že aj 90 stupňov zákrutom Mulsanne. No a ako tam je to zahnutie, idete naozaj z 300, ja neviem, 320 kilometrovej rýchlosti, približne s LMPčkami, zahnete, brzdíte, máte vlastne zatočený volant, takisto stlačenú brzdu, no a musíte spomaliť na podstate, neviem teraz úplne, áno, akými rýchlosťami sa tam ide, ale odhadujem, že približne 70 kilometrov za hodinu, čo je neuveriteľné spomalenie a nechcem si ani predstaviť, aké je to naozaj v tom reálnom LMPčku. Tu sa pozeráme aj na súboj priamo na trati, ale to sú týmy. Toto je opozícia práve. Aho. Toto je medzi Tomom Latrie z týmu Alpine a ešte tam pravdepodobne aj to bola 53 týmu AMG Williams, čo je súboj teda o 5. miesto, takže pomerne aj vysoko v štartovom poli a tým Alpine sa teda posúva opäť o niečo vpred. Už to pre Francúzov vyzerá celkom dobre na ich domácej pôde, ešte stále to nie je podiová priečka, ale minimálne je to už reprezentatívnejší výsledok než pri minulom podujatí na Sebringu, kde teda treba povedať, že celkom dosť doslova vybuchli obe autá. Pri 36 tam registrujeme iba 13. miesto a potom druhé auto tohto francúzskeho tímu. Aj sa ho snažím nájsť v tabulke a
A dokonca ani nie je v tabuľke minimálne tej, ktorú mám momentálne k dispozícii, takže to iba ilustruje, že tie výsledky zatiaľ úplne optimálne neboli. A uvidíme, že ako nakoniec to dovezú do cieľa, ale zatiaľ teda sezóna, na ktorú nebude Alpine spomínať úplne s láskou. Ak sa však neprihodí niečo v Le Mans a nebude z toho pekný výsledok. Presne to sa môže stať, lebo 5. miesto 5,5 hodiny pred koncom je veľmi solidné a keď to tak vypočítame, tak približne 3/4 minútku sú za pódium, aktuálne na tom poslednom pódiovom mieste Dani Junkadea z týmu AMG Petronas, čiže to je určite hrateľná situácia, hrateľná pozícia, takže vôbec nič nie je stratené. Podľa mňa to je aj ambícia, aby tam dokončili, pretože za 5 hodín 20 minút sa môže stať naozaj všetko a jedny z tých vecí sa práve idú diadiť, idú byť, respektíve následujú ďalšie pitstopy práve spomínaných Junkadea v týchto chvíľach v boxovej uličke a myslím si, že nebude jediný, pretože už kolo dozadu boli v boxoch Fiducci aj Castro z týmu Fordzilla a z týmu GR Esports, čiže pomaly ale isto tam začnú vchádzať LMP2 opäť a opäť sa to môže celé poprehadzovať. Videli sme už aj po tom reštarte, že napríklad spomínaná Fordzilla dokázala fantasticky strategicky zahrať svoj pitstop a posunula sa dopredu o dve pozície, vybudovala si myslím, že 3,5 sekundový náskok, ktorý následne dokázala držať nasledujúcu, myslím si, že približne hodinku a pol, čiže áno, pitstopy sú veľmi, veľmi dôležitý a dá sa povedať, že aj jeden z rozhodujúcich faktorov dnešných pretekov, najmä v čase, kedy naozaj na niektorých tých pozíciách sú rozdiely do 10 sekúnd, tam sa s tým dá urobiť veľmi veľa. Áno, a to je taktiež aj dôležité z pohľadu toho, že v týchto pretekoch nemáme v podstate safety car alebo nejaké žlté fázy, ktoré by dokázali to pole opäť spojiť dohromady. Mali sme počas tohto ročníka tie žlté vlajky a ešte stále visí vo vzduchu, že nie je garantované, že ešte nejaká nepríde, aj keď dúfame, že nie. Takže na toto sa ale nedá spoliehať, že si môžete dovoliť nejaké chyby, pretože inak je to v podstate 24-hodinová kvalifikácia. Tam musíte ísť každé kolo takmer na 100% a tlačiť na to. A to je niečo napríklad, že čo je späté so súčasným vytrvalostným pretekaním, že už to dávno nie sú také tie dojazdovačky, práve ako sme sa o tom bavili, že toto ráno bolo veľmi špecifické vo virtuálnom Le Mans, že naozaj na trati bol relatívny kľud, že sa nič extra nedialo, tak sme už zvykli na to, že v realite tam proste neustále tie týmy idú na 110% a tá technika sa teda vôbec nešetrí a neustále sú tam veľmi tvrdé súboje, takže to je taký moderný asi prvok, že už je to natoľko dokonalé, že jazdci nemusia sa spoliehať na to, že však ostatným sa to auto pokazí alebo niečo podobné, už sa jednoducho tlačí, ako keby je to iba nejaký šprint. A aj z toho takého psychologického hľadiska paradoxne najviac tlačíš, keď máš najväčšiu stratu, tak by som to povedal, alebo respektíve keď to nie je úplne, že koleso na koleso, keď ani nevidíš toho supera, ale tlačíš vtedy, keď strácaš, ja neviem, napríklad pol minútku, lebo chceš po desatinkách sťahovať, to hovorím aspoň tak, ako som to vnímal ja, ešte kedysi, keď som jazdil viacej takýchto vytrvalostných pretekov na R-faktore, tak a to bolo naozaj super pocit, lebo v podstate na trati si bol sám, ako keď si to zapneš v tréningu a trénuješ, pripravuješ sa na preteky a videl si iba tie čísla, ako buď teda ubúdajú alebo pribúdajú. No a keď pribúdali, tak samozrejme to bolo trošičku horšie, ale keď ubúdali, tak ťa to tlačilo ešte viac dopredu, ešte. A v každej tej jednej zákrute si aj po tých pár hodinách nachádzal nejaké svoje stopy, ktoré si teda využíval a ktoré ťa posunuli o nejakú tú desatinku dopredu. Čiže áno, to je podľa mňa taký paradox, že človek by si možno na prvý pohľad povedal, že OK, už sa to len dokrúži, ale potom sa vžije do hlavy toho pretekára a
tam vôbec takéto zmierenie sa s pozíciou nenastáva. Tam chceš ísť stále viac, stále chceš sa posúvať, stále to chceš stiahovať a to je, myslím si, že taká správna mentalita, také správne nastavenie a určite tomu inak nie ani teraz, práve ako sme sa rozprávali o Alpine. Ak vidia takúto príležitosť, že boli proste 45 sekúnd za pódium, tak tí jazdci pôjdu absolútne bomby, pôjdu absolútne naplno. Jednoznačne, ale je v tom aj možno taká nevýhoda sim racingu, hlavne pri 24 hodinových pretekoch, že keď už ste na tom okruhu a okolo vás vrieskajú auta, vy si sadnete do toho auta, ktoré zaburáca, sú tam všetky tie vibrácie, že to vás pomerne rýchlo zobudí, ale v tom sim racingu, keď ste v takomto prostredí, že v periférnom videní vidíte svoju posteľ, že ste proste doma, že vás to tak utlmuje, tak o to ťažšie sa naladiť, hlavne v týchto raných stintoch do toho bojového režimu, ale verím tomu, že všetci asi sú už natoľko veľkí profíci, že s týmto nemajú absolútne žiadny problém. Ono je to v tej noci také, respektíve cestu noc, také zaujímavé, že ešte ako náhle ideš v kuse, povedzme, že sadneš za to pred polnocou a potiahneš do nejakej druhej, tak tu nám možno ani necítiš, lebo si ešte zobudený, ale ako náhle máš malinkú prestavočku a ideš si nebodaj pospať, tak no už sa potom do toho dostáva trošičku ťažšie, čiže dôležité je možno niekedy, že neprestať a byť stále nabudený a až neoddychovať, by som povedal, lebo práve po tom oddychu je to úplne najhoršie a to môžeme možno vidieť aj ako my normálni ľudia, čo sim racing neriešime, niekedy v noci nechce sa nám spať vôbec, povieme si, ok, ideme si lahnúť a ráno sa zobudíme absolútne rozbitý a to je presne také isté s týmto nabudením sa na to pretekanie, čiže áno, je to náročné, ale myslím si, že ten taký športový duch za každým tak akože vyhrá, by som povedal a to je len dobré mať takéto nastavenie a myslím si, že každý jeden jazdec, ktorý dnes v tých 45 tímoch nastúpil, tak to do toho ide úplne s rovnakou mysľou. Jednoznačne, my sa aj momentálne pozeráme, toto by mal byť práve onboard z 36-ky týmu Alpine, ak sa nemýlim. Uá, teraz to tam bolo veľmi tesné, tam je kontakt, to by malo byť vedúce auto kategórie GTE, to je práve Ferrari týmu Romaina Grosjeana s číslom 888 za volantom Timotej Andonovský. A videli sme tam teda kontakt v zákrutách Porsche a Alpine okamžite mierí do boxov, ale myslím si, že toto je plánovaná zastávka. Na chvíľku sa tam dostali až na druhé miesto vďaka zastávkám ostatných jazdcov, ale tak to bol veľmi nebezpečný moment a môžu byť radi, že tam tá štroková zóna nebola o niečo bližšie, pretože na tom štroku už ten jazdec v podstate nemá žiadnu kontrolu nad autom a vtedy by nekontrolovateľne proste smeroval k bariére. Takto to ešte dokázal Latrie zachrániť. Každopádne nepríjemný moment pre auto na druhom mieste a lídra kategórie GTE. A opäť sa potvrdzuje, že tie zákruty Porsche sú super nebezpečné, hlavne v momente, keď sa tam stretne GTEčko a LMP2. Wow, to bol celkom tvrdý náraz. Ťažko povedať, že či sú v boxoch teraz kvôli tomu a bolo tam nejaké poškodenie, alebo jednoducho iba prišlo na koniec s tým tu. Skôr si myslím, že je to ten druhý variant, že až také poškodenie to zase nespravilo, ale hej, veľmi, veľmi nepríjemné momenty. A sú to momenty, ktoré jednoducho asi ani najviac nechcete pilot, ktorý ani s vami nesúťaží v podstate v kategórii, ktorý sa vám to v úvodzovkách len tak motá, hej, ako to sú tvrdé slova, ale môžeme to tak možno povedať. Tak odrazu sa vám tam zjaví, odrazu do vás narazí a to sú vtedy veľmi nervózne situácie. Našťastie sa v tejto chvíli nič vážne nestalo, ale už sme, teraz sa na to pozeráme z opakovaného záznamu, aj. No to bola, a tá bariéra bola blízko. Áno, ale to bola chyba vlastne Andonovského, ktorý tam ako keby prebrzdil v zákrute, že ho sa tam možno aj zlákol tej LMP2 na vonkajšku a videli sme, ako sa mu jednak zablokovali kolesa, šmykla zadná časť jeho Ferrari a potom nekontrolovateľne ťukol to Alpinu, alebo to už skôr sa dá povedať, že vrazil
takže musia si dať pozor. Zároveň vítame aj všetkých nových divákov, vidíme, že pomaličky ako slnko vstávate a píše nám tu Sympozitív. Ahojte, Mikuláš Pavčo, Jaro Javorka, čaute, čaute, Maroš Rušovský, taktiež všetkých pozdravujeme. Marko SVK nám taktiež želá dobré ráno a pýta sa, že ako je na tom ARC Bratislava a kto je za volantom, tak momentálne je ARC Bratislava na krásnom 16. mieste. Erik Vizi práve vyšiel z boxov a pokračuje v jeho úspešnom ťažení, takže absolútne fantastický výkon slovenského tímu, môžeme byť s týmto veľmi spokojní a dúfať, že keď už nič iné, tak to takto ostane až do cieľa. Pozerám na ďalšie komentáre. Patrik Verbatín nám píše: dobré ráno, ARC Bratislava, držím palce. A Patrik sa ešte pýta, že kto pôjde posledný, tak Bruno, ak si to správne pamätám, tak si hovoril, že Andrej Marečák by mal mať tú čest, že ARCčko by mal priviesť do cieľa. Áno, ale podľa rozpisu stratégie by teraz Erik Vizi mal ťahať, no už to budú asi 3 stinty iba do nejakej pol 11. Potom by tam mal ísť Tomáš Enge a Andrej Marečák by mal zakončovať, ale samozrejme uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Zatiaľ aj podľa informácií od Maroša Hrušovského, ktorý nám takisto písal do četu, tak zatiaľ idú úplne na minútu podľa plánu v ARTčku bezchybne, nič sa zatiaľ zle neprihodilo, tak dúfame, že to tak aj ostane a že naozaj tento plán naplnia a Andrej teda dotiahne 44-ku do cieľa. No a Marko nám ešte otvára krásnu novú tému, len ešte mu odpoviem na ďalšiu otázku, že aký je časový rozdiel medzi prvým a druhým, tak aktuálne je to 41,5 sekundy medzi na prvom mieste dvojkou týmu Redline Chris Lulham momentálne za volantom a na druhom mieste je Tom Latrie z Alpine Sports číslo 36, takže zatiaľ na čele pomerne jasná situácia, ale dokonca ešte stále ostáva 5 hodín, čiže tam sa môže stať absolútne hocičo, ale je tu ďalší dobrý poznatok, a to síce, že v tej hre ten damage model moc nefunguje. A toto je krásna téma, model poškodenia v simulátoroch. Ja o tom aj celkom rád hovorím, pretože mňa to taktiež vždy strašne zamrzí, že keď je na trati nejaká veľká nehoda, auto tam spraví 11 kotrmelcov, v realite by jazdec práve bol niekde v atmosfére a tu auto dopadne späť na kolesa a ešte sa potom nejak domotka naspäť do boxov a bez výrazného nejakého vizuálneho poškodia. To vždy je taký ten pre mňa realityček, že aha, dobre, ešte stále to nie je skutočný život, ale niečo na počítači. Ako ty vnímaš, Bruno, ten model poškodenia v simulátoroch? Úplne takisto ako ty, to je podľa mňa nekonečná téma, o ktorej by sa dalo rozprávať, ale ťažko povedať, ako to spraviť. Podľa mňa si ešte budeme musieť chvíľku počkať, aby sme naozaj dokázali, teda aby ľudia, aby vývojári naozaj dokázali spraviť taký simulátor, aby to vyzeralo naozaj dôveryhodne, že naozaj sa to auto extrémne zničilo. Ak sa stane niečo podobné, ako sa stalo včera týmu Graf, kedy naozaj spravili 845 kotrmelcov a zrazu vytočili volant a pokračovali do boxov, tak to vyzerá naozaj trošičku vtipne a boli z toho veľké srandy, veľké memečka. Je to škoda, že to zatiaľ nie je na takej úrovni, to je asi naozaj možno niečo také, čo tomu chýba ešte tomu sim racingu, ale na druhú stranu, stále to bude len také niečo vizuálne, ok, pokrčí sa ti tam všetko, ale tebe sa v podstate nič nestane, čiže ti to môže byť jedno a neviem, je to zložité. Samozrejme, lepšie by bolo, keby to tam je, keby to všetci vidíme, ako sa to jednoducho to auto zničí a je nám to možno trošičku ľúto a že už jednoducho nebudeme môcť pokračovať potom v tých pretekoch, tak by to malo byť. Snažia sa o to, aj na serveri je nastavené na 100% poškodenie, čiže každý jeden malinký ťukes má vplyv na to auto. Áno, to môžeme povedať aj opäť z mojich skúseností s R-faktorom a takýmto vysokým nastavením. Na tom aute to cítiš, vyhne sa ti trošičku volant, to riadenie nie je 100% stabilita na brzdách, je horšia, len to jednoducho nevidíš a to potom nevytvára vôbec dobrý dojem.
Áno, práve tá show, že to je tam, čo na tom chýba, že už len pri tých nejakých tesných súbojov koleso na koleso vždy je strašne efektné, keď vidíš, ako odlitajú nejaké tie karbonové časti krídelka a úplne iný rozmer ti to dá do toho, že naozaj až skríkne, že wow, oni do toho fakt bušia. A potom sú to aj tie spektakulárne nehody, že keď sa ten karbon rozletí do všetkých strán. A možno je to aj v budúcnosti pre Sim Racing taká šanca implementovať aj safety car a rôzne tie žlté fázy práve kvôli tým troskám na trati, pretože to v podstate vôbec nevidíme, aj keď potrebovalo by to nejaké programovanie, že dajme tomu, že virtuálnym trati Marshallom by trvalo 5 minút, kým odpracu určitý počet častíc na trati, ale to už možno aj preháňam s tým všetkým, čo by sme chceli od vývojárov. Každopádne dokonalý model poškodenia už v zásade existuje, volá sa to BeamNG, kde to akože je do poslednej skrutky prepracované, ale úprimne napriek tomu, ako super moderný svet žijeme, že dokážeme poslať už pomaly človeka na Mars, tak neviem si predstaviť, že máš tak ako dnes 40 jazdcov na trati a že by dokázal ten server a proste celý ten simulátor systém uniesť to, že simulovať každú tú jednu súčiastku v aute, ako sa rozletí, ako sa poškodí a toto všetko, že nedokážem si to celkom dobre predstaviť. A ja si pamätám, že ako toto fascinovalo tú staršiu generáciu, keď mi Alex Štefuca ešte v časoch Čak TV pri práve majstrovstvách Slovenska v Assetto Corsa Competizione, keď aj napršalo, tak on sa extrémne udivoval nad tým, čo už mne ako tej mladej generácii, ktorá s tým vyrastala, príde úplne normálne, ani sa na tým nepozastavím. Tak mu prišlo bláznivé to, že niekto v Malajzii vidí na obrazovke a jazdí v reálnom čase, môže pozorovať, ako sa tam tvorí nejaká mláka na trati alebo niečo, úplne tak isto ako niekto, kto jazdí niekde v Bulharsku. Že toto bola taká vec, že ktorá jeho fascinovala a možno aj to je niečo také, že o pár rokov sa dočkáme toho, že skutočne aj ten model poškodenia BeamNG bude možno aj vydať aj v simulátoroch, ktorí hrajú 40 ľudia naraz. Možno. No tak uvidíme, že čo bude udivovať nás, bolo by to naozaj super, lebo ako som hovoril, to je ešte jedna vec, čo tomu chýba a potom samozrejme môžeme hovoriť o preťaženiach, ale tak to asi úplne nikdy nedosiahneme, ale keď sa takto pozrieme na tú hru, tak podľa mňa naozaj toto spracovanie na týchto oficiálnych okruhoch aj s touto grafikou, ktorú nám momentálne ponúka režia, tak už vyzerá naozaj veľmi, veľmi pekne. Škoda teda naozaj toho modelu poškodenia. Snáď sa ešte aj my niečo takého dočkáme a môžeme sa potom nad tým o pár rokov pozastávať, ako sa Alex Štefuca pozastával nad mlákou, ktorú môžeme pozorovať z Bulharska aj z Malajzie. Poďme sa pozrieť teraz na chvíľku na preteky. Toto je pohľad na auto týmu Sim Maranello, ktoré je na 6. mieste v týme v kategórii GTE a je len veľmi tesne za Porsche týmu P1 a to vidíme práve teraz na obrazovkách. Toto je to biele Porsche a pozrite sa, každou jednou zákrutou sa zdá byť 26 týmu Sim Maranello bližšie a bližšie a to sa mi zdá byť až neprirodzené, pretože tá 11-ka bola naozaj o dosť pomalšia, možno ju tam spomalila aj rýchlejšia LMP2, ale to bolo normálne, by som povedal, že nejaké 2 sekundy v priebehu pár zákrut dokázalo stiahnuť Ferrari. Pohľad priamo z Porsche s číslom 11. Uvidíme, ako sa bude dariť Ferrari teraz v tejto úvodnej pasaži okruhu. Pôjdeme na rovinku Inadie a tam by mohol teda zafungovať slipstream. No, myslím si, že tu aj veľkú úlohu a rolu hrá to, že za volantom Ferrari momentálne sedí gamer Christian Malgera, zatiaľ čo v 11. Porsche sedí profík Norbert Kish, ktorý možno má menšie skúsenosti so Sim Racingom, takže z tohto vyplýva ten výrazný rozdiel, ktorý sa tam aktuálne dá pozorovať medzi jednotlivými posadkami. Čiže uvidíme, že či teraz Norbert Kish možno dostal taký výstražný palec v tej šikane Ford, že sa to Ferrari nebezpečne približilo a teraz mu aj tým hovorí, aby viacej zabral. Ale každopádne už ani nemôžeme hovoriť to, čo sme hovorili v tom
prvom prenose však dokonca je 18 hodín, že nemusí to ešte jazdec nejako zásadne brániť, proste už je dokonca iba 5 hodín a tie preteky ani sa nenazdáme a budú na svojom konci, takže už naozaj to ide do tuhého a jazdci začnú brániť každý milimeter na trati, ako keby ide o život. Tak Norbert Kiš, jeho posledné kolo bolo 3 minúty 50,5 sekundy, zatiaľ čo Malgera bol ku podivu iba o 2 desatinky rýchlejší a aj teraz Norby Kiš zajazdil relatívne podobný prvý sektor, dokonca bolo 2 desatiny rýchlejší než pilot týmu Sim Maranello, ale naozaj vizuálne vidíme, že to Ferrari extrémne tlačí a možno teraz aj zaútočí, nie, zatiaľ len naznačoval útok, teraz tam treba dávať pozor na rýchlejšiu LMP2 týmu Fordzilla. Bezpečne sa Fordzilla prešvikla okolo týchto dvoch aut. Tam je akurát za volantom talianský pretekár Fiducci. No a my pokračujeme v súboji medzi Norbertom Kišom a Christianom Malgerom. Zakrúta Indianapolis, opäť Malgera trošičku naznačuje. Chce tam ísť na vonkajšiu stranu a je tam, je bok po boku s Norbertom Kišom, ktorý sa ale zdá sa vôbec nebránil a možno aj radšej takýmto spôsobom pred seba pustil svojho talianského súpera, pretože ísť bok po boku do Indianapolisu. No to chce podať, ale pozrite sa, Norby Kiš to tam posiela opäť do zákruty. Arnáš, krásny súboj, bok po boku a ďalší výjazd na rovinku. V tejto chvíli však Ferrari má nárazník vpredu a Kiš sa môže pomalinky vyvážať v tom slipstreame, ale zdá sa, že naozaj ten výjazd bol na strane Ferrari o mnoho lepší a namiesto toho, aby sa Porsche vyvážalo, tak dokonca trošičku stratilo. V tejto chvíli sme už v tom poslednom úseku, v tých posledných pasážach okruhu de la Sarda. Tam sa už s najväčšou pravdepodobnosťou úplne predbiehať nebude. Jedine, že by to Norby Kiš opäť skúsil na neskore brzdy, tentokrát do šikany Ford, ale to s najväčšou pravdepodobnosťou očakávať nemôžeme. Takže máme v top 5 dve Ferrari, dve BMW a jedno Porsche. Jedno Porsche nám stadial. Aspoň pre túto chvíľu vypadlo. No, Norby Kiš nie je žiadne orezávatko, je to štvornásobný šampión FIA European Track Racing Championship, takže tento maďarský pretekár skutočne sa nebojí žiadnych kontaktov, pretože preteky kamionov sú známe tým, že tam to skôr pripomína miestami Destruction Derby, takže ani sa nečudujem, že ešte tam skúšal opätovať Malgerovi ten útok, ale jednoducho talianský pro Simracer má oveľa lepšie tempo v tejto fáze pretekov a teraz už začína aj pomaličky Kišovi utekať. Každopádne veľmi sympatický výkon od maďarského profika, že minimálne tam ešte ten útok skúsil vrátiť a taktiež aj tú pozíciu úplne neprepúšťal, že ísť do zakrutej Indianapolis, tam boli ešte stále relatívne bok po boku a donútil tam ísť Malgeru po tej vonkajšej strane. Tak to bol teda naozaj pekný súboj a kategória GT nám prináša to, čo sme od nej aj zvyknutí, a to síce tesné súboje dvere na dvere, ako sa to pre GTčka patrí. Celkovo veľmi pekný výkon od týmu Project One, pretože toto auto štartovalo z 10. pozície a momentálne bojuje o top 5, takže vynikajúci posun, ale rovnako skvelý posun zaznamenalo aj práve auto týmu Sim Maranello, ktorí štartovali len o jednu pozíciu pred Projectom One, čiže tak ako štartovali, tak aj teraz na tom sú len o pár pozícií vyššie, čo je teda určite pre týchto pilotov pozitívum a budeme teda sledovať, ako sa im bude dariť v nasledujúcom priebehu. Určite by sme dopriali aj takýmto autám postavenie v top 5. Predsa len, čo si budeme hovoriť, nejde o tých úplne najväčších favoritov. Keď sme sa pozreli do kategórie GTE, tak tam sme možno za najväčších favoritov považovali či už BMW Team Redline alebo Oracle Red Bull Racing, takisto REG eSports mal za sebou celkom peknú sezónu v GTEčkách. Tieto týmy zatiaľ to teda nie, OK, tá 71 tam je na 3. mieste, ale vidieť takéto týmy, ako sú práve Project One a práve
myslím sa, že Sports je veľmi pekné. Tu sa pozeráme na highlighty a toto je inak Maťo Homola, ktorý sa takto dostal cez autotímu GRS Sports, čo nás osobne teda veľmi teší. Tuto je súboj práve možno toho najväčších favoritov v kategórii GTE medzi Redlinom a Red Bullom. Krásny manéver do prvej šikany na rovinke Inad je veľmi, veľmi nebezpečný moment aj pre 50-ku Aston Martinu v kategórii GTE. No a toto sú tie momenty práve v zákrutách Porsche, kedy sa tam stretne GTEčko a LMP2, no a už sa stačí iba modliť, aby sa nič nestalo aj v predchádzajúcom prípade. Oracle Red Bull Racing a ich Porsche tam trošičku škrtlo o bariéru, no a tu si škrtlo o bariéru aj LMPčko týmu GR, tentokrát to bol výjazd zo šikany. Ďalší predbíjací manéver, tentokrát do zákruty Mulza, no a toto je moment, ktorý sme videli pred malou chvíľou, to bol, myslím, že nie som si teraz istý, kto bol za volantom, tuším Mohamed Patel, to je zostáva týmu Mahle Racing s číslom 10, jazdí okrem iného Jimmy Broadbent, Pajecky Fisserová, Patel a takisto aj Michele Di Alessandro. To je za každým pre mňa taký čierny kôň a mám pocit, že o nich vždy rozprávam, že to je jednoducho veľmi dobrá zostava, ale jednoducho v tejto sérii sa im nedarí. Takisto ďalší kontakt v zákrutách Porsche, kde sa Alpine stretol s Ferrari, ale našťastie z toho nebolo nič vážne. No a to je teda koniec ďalšej hodinky a my sa presúvame do posledných 5 hodín dnešnej 24 hodinovky Le Mans. Ani sme sa nenazdali a sme naozaj v tej absolútne poslednej fáze pretekov. Zatiaľ máme za sebou 272 kôl a kategóriu LMP2 vedie Redline pred AMG Williamsom a Porsche Coandom ARC Bratislava zatiaľ na výbornom 16. mieste. Dúfajme, že sa im bude takto dariť aj naďalej. 24 Maxa First, respektíve jednotka Maxa First teda zatiaľ na 24. mieste už takmer hodinu v boxovej uličke, pravdepodobne teda definitívne odstúpenie. Kategória GTE RG Sports na neviem, či to bolo počuť, ale trošku som si to tu rozbil. Ešte raz teda RG Sports na prvom mieste, BMW Team BS Competition druhé a BMW týmu Redline na treťom mieste. Za zmienku takisto stojí aj Oracle Red Bull Racing na štvrtom mieste. Bruno, tebe sa od včerajšieho večera nejak začalo dariť. Kto nevie, tak nech si nájde zhruba 3 hodinu až 30 minútu toho včerajšieho večerného prenosu. Ale k tomu sa celkom radšej nevracajme. Možno sa vráťme úplne na začiatok, a to síce na naše tipy na víťazov jednotlivých kategórií, pretože vy s Cimbom ste tipovali samozrejme na totálnu istotu Team Redline, aj keď asi nie úplne tú dvojku, ale skôr jednotku s Maxom Verstappenom, predpokladám aspoň. Áno, je to tak, ale treba povedať, že aj v dvojke je kvalitné zastúpenie. Felipe Drugovič je minuloročný víťaz, kedy aj v spoločnosti napríklad Michala Šmidla dokázali vyhrať, ale vtedy to bol tým Redline Hydrogen, teraz už iba naozaj čisto Redline a zatiaľ sa im teda darí, ale ty si spomínal 53 a pre mňa to bolo veľké prekvapenie, ale zatiaľ sa AMG tým 53 či 63, teraz neviem, sa priznám. 63, ale áno, 63. Sám som prekvapený z toho, že sa dokázala 53 takto vrátiť, že momentálne je Nikodým Višňovský na druhom mieste, aj keď tam si myslím, že je rozdielná stratégia zastávok v boxoch, ale napriek tomu akože skvelý výkon od oboch jazdcov týmu AMG, hlavne teda od 53, ktorá si na začiatku musela odpíkať aj trest prejazdu boxovou uličkou. To máme aj záber, neviem, či to už vidíte, ale na to, ako vyzerá napríklad komentátorské stanovište. Tak si na to počkajte, budete možno veľmi milo prekvapení, že aký pohľad do zákulisia od Cimba dostanete. Každopádne 63 aktuálne James Baldwin za volantom na 4. mieste. Skvelý výkon proste od oboch jazdcov. Ja som presne toto očakával, že sa mi to aj potvrdilo v doterajšom priebehu Le Mans Virtual Series, že
ten tým AMG funguje v podstate ako Mercedes vo Formule 1, že neustále sa dostávali do tých situácií, kde mali byť, boli v správnom čase na správnom mieste, nerobili chyby a jednoducho skôr kapitalizovali na chybách ostatných a vďaka tomu sa teda dokázali dostávať na popredné priečky a vyhrať aj preteky na belgickom Spa, ale teraz už poďme vypočuť rozhovor. How do you, as race engineer, deal with this kind of situation? Well, of course we were all disappointed here, but we are working for a brand like Peugeot, so we have to be focused, and it was just the beginning of the race, so it was still long. As in real life, we know that the race is very long and everything can happen. Of course, we are not dreaming about winning the race now, but we have to race. We are here for that, so we have to race. So this is, of course, a big downside of, you know, in esports is disconnecting and then having bad internet connection. But there, of course, have been other things have changed, of course, your strategy, you know, to be the red flags. How do you do? I mean, how flexible do you have to be as a race engineer? Well, before the race, we have established a race plan, but we know that it's not going to happen like we want. Sorry. And we have to plan some second thought about that. And we know that respecting the rules that are 3 hours out of five for each driver, we are a little bit flexible, and this occurs for us. We were planning not to put Gustavo in the car for the night, and finally he was doing the first part, so this may happen. So he gets the whole night's sleep, so Gustavo's actually come off quite good from this situation. Now you actually, I know you from the LMS paddock because you are race engineer for TDS Racing as well. I mean, what would you say are the biggest differences, or if there are any, between real world and of course esport racing? Actually, my job is quite the same. Talking about strategy, it's the same, except we have all the tires we want in virtual, whereas in reality there is limitation. But establishing the strategy is the same. And then, disconnection can occur, whereas in real life an engine can break or something like that, but quite the same. Brilliant. Well, thank you very much. I'll let you get on with your work. Thank you so much. Tak tu sme mali rozhovor s pretekovým inžinierom týmu Peugeot, ktorý rozprával o tom, že bojujú ďalej, ale tak je to veľká strata, že už na začiatku mali problémy s pripojením a 93 továrenského týmu Peugeot je tak iba na 19. mieste napriek tomu všetkému. Ďalej sa tam bavili aj o tom, že profesionálny jazdec Gustavo Menezes si doprial celú noc spánku, keďže ho nechceli dávať na tie nočné stinty, a preto teraz bude skôr ťahať tieto posledné hodiny pretekov. A na záver tam ešte bolo aj porovnanie medzi tým tou pozíciou pretekového inžiniera v skutočnosti, keďže tento konkrétny inžinier pracuje v pedoku VC pre tým TDS Racing, a pozíciou inžiniera pre to bolo mimoriadne tesné, až mi vypadla myšlienka, ako som pozeral na 53 týmu AMG. Každopádne, že aký je rozdiel teda tej pozícii pretekového inžiniera v simracingu a v realite, tak hovoril, že až na to, že majú k dispozícii v simracingu úplne všetky pneumatiky, čo a nemusia sa o to nejakým spôsobom starať, tak v podstate tam žiadny rozdiel nie je, že tá stratégia sa určuje úplne rovnako a takisto ako sa môže objaviť nejaké odpojenie zo serveru, tak sa môže pokaziť motor alebo nejaká iná technická časť auta, takže je to v podstate úplne to isté. Inak spomínal, áno, tie pneumatiky, to je teda ďalšia vec, čo mi vôbec dnes nenapadla, ale napríklad keď sme s týmom trénovali na vytrvalostné preteky, že v podstate nemáte obmedzený počet sád, máte nekonečné množstvo, môžete prebrzdiť, dáte escape a idete znovu na trasu s čerstvou sadou, tak to je trošku škoda, že napríklad R-Factor ešte nemá takú možnosť, že rozjazdiť si sadu
dať z nej dole 30% tej životnosti a potom ju použiť znovu a vidieť, ako sa chová to auto na opotrebovanej sade, napríklad s plným autom. Viem, že niektoré simulátory už tento prvok zakomponovali do seba, ale túto ešte teda na nešťastie nemá. No jednoducho, bohužiaľ, nemáme, ale myslím si, že je to určite jedna z vecí, ktorá je realizovateľná, je možno realizovateľnejšia než práve spomínaný damage model a možno pre vývojárov R-Factor 2 to bude výzva v budúcich možno mesiacoch, možno rokoch, aby implementovali do hry aj niečo takéto. Určite áno, je to, myslím, že asi to Corsa Competizione už niečo také je, že tam sa dá nastaviť obmedzenie, že jazdci majú iba 5 sád pneumatík alebo určitý počet pneumatík na celý ten pretekový víkend, takže možno v ďalších interpretáciách hry R-Factor. To nás čaká ďalší rozhovor, tentokrát to bude... Áno. Tak uvidíme, skúsim zapojiť kreativitu a tie otázky si nejako domyslieť. Každopádne máme tu niekoho z líderského tímu kategórie GTE, tímu Romana Grožana, tak poďme pozorne počúvať. To be honest, I don't know if it's a good idea to talk right now. I mean the race is completely crazy. I just pray the most I can, you know, I touch wood. No, I mean, the only secret we could talk about is the team. I mean, we just love this roster. I mean, we have two amazing pros. We have, King Aaron Yajovsky, one of the best ever on F-Factor 2, Timo Andonovsky, and of course, right now I want to think about Risto Capet. He won Monza, but for some reason he's not in the car, and today he did a great job in the Sim Formula by clinching the Sim Formula European runner-up title. So yeah, for me the secret is only human. We just give our best on track, and yeah, those guys are just flying on track, so now we are just really, really praying. Tak v prvej časti otázok tu pretekový inžinier týmu Romana Grožana pre kategóriu GT hovoril o tom, že majú fantastickú posádku, majú dvoch výborných profíkov a taktiež aj dvoch rýchlych simracerov, čo je zaujímavosť, tak obaja simracery sú zo Severného Macedónska, čo nie je úplne tradične motoršportová krajina. Každopádne nachádza sa tam fantastický okruh Kičevo a je aj pre simulátora Assetto Corsa, takže si ho určite stiahnite, pretože tá trať je na bývalej vojenskej základni a je to teda naozaj fantázia. Poďme ďalej počúvať. With Timo Andonovsky, very hard worker, not the famous F-Factor 2 driver in the world, but such a hard worker in every surrounding. And then the pro driver, we are lucky enough to be a good team. You know, in 2 years' time, we are only 2 years old. Most of the team on the grid are between 20 and 10 years old. So Scott Andrews is a mega driver. Alex Molia, we get along very well together. Last year we had a first try, and I presume they like the job we are doing. And once again, I think about Risto Capet. This is his car. Risto is an amazing guy. He did a fantastic job. He knows everything about the F-Factor 2, like his pocket. So once again, I think we are building a human story. Tak tu ešte konkretizoval pretekový inžinier nejaké detaily k jazdcom, že veľmi sú tvrdí pracovníci, nie, teraz to úplne v rýchlosti preloží ten anglický výraz worker, pretože tam to tak lepšie znie, má to taký lepší raz v slovenčine. Sú to také včeličky proste, tak to povedzme, ešte ďalšia otázka. It's not possible to say anything about be synchronized with anything. I don't know, you know, I've done Le Mans as a journalist for 18 years. I've never been so stressed in real life. The field is insane. And when you think something is
is done, it's not. So yeah, I fully trust. I'm not an engineer, I'm not a strategist, so I fully trust the team. We have Pierre as well, a great engineer, and they are all working together. So yeah, I prefer to watch the race, and we never know, you know, so many problems on track, on the 8 car, heartbroken problems on the 8 car, but because we are flying as well. But yeah, just hope the best for everyone on track, and yeah, hope we will cross the finish line. Tak opäť to, o čom hovoríme celý čas, že všetky týmy si sú vedomé výzvy, ktorá spočíva v 24-hodinovke Le Mans Virtual, obzvlášť v tomto ročníku, ktorý je nabitý nielen akciou a incidentami, ale taktiež aj problémami s pripojením. Takže hlavne sa vyjadril pretekový inžinier, že najdôležitejšie a najväčšie želanie pre tento tým je dokončiť preteky. To je úplný základ, a to už potom, či to bude na prvom mieste alebo na nejakom inom, tak to je druhoradé. Tu sa pozeráme na súboj medzi týmami GR Esports, a tu by mal byť aj Yas Heat Veloce. Rýchlo teraz prelietávam lifetiming, že na akej pozícii sa to tu nachádzame. Toto by mal byť súboj o 17. miesto. Obe auta práve vyšli z boxov, takže čerstvé pneumatiky, čerství jazdci, plné nádrže. Poďme sa pozrieť, ako k tomu pristúpia do druhej šikany na rovinke Inadie. Zatiaľ ešte tam GR Esport vyčkáva na nejaké opätovanie útoku. Uvidíme, že či tam bude mať podobnú rýchlosť ako jeho super. Tam je v aute s číslom 86, je tam Yannick Bock, nemecký pretekár, zatiaľ čo v Yas Heat Veloce s číslom 28 momentálne sedí. To by mal byť belgický pretekár. Áno, tak pardon, nie, holandský pretekár Isaac Gilsen, ktorý teda sa dostal už na 17. priečku, a je to vlastne jedna pozícia za Erikom Vizím z týmu ARC Bratislava, ktorý naďalej bez problémov hájí tú 16. priečku. Erik sa aktuálne nachádza v takom území nikoho, pretože za sebou má dvojminútový náskok pred práve týmom Yas Heat Veloce, a pred sebou má minútovú stratu na tým, na druhé auto týmu GR Esports, takže momentálne úplne ideálny scenár pre tým ARC Bratislava. Je to fajn, je to dobré, treba to už len udržať, a ako sme hovorili, dovieť zo cieľa, ale také jednoduché to nebude. Naozaj máme ešte viac ako 4,5 hodiny do konca, a keď si to tak zoberieme, tak 4 hodiny trvali preteky v Sebringu napríklad, kde sa išlo 500 míli, čiže sú celé jedny preteky, a sami dobre vieme, čo všetko sa môže udiať aj za takéto kratšie vytrvalostné preteky, takže treba ostať naďalej koncentrovaný. Erik Vizi už toho pred sebou veľa nemá, už len približne nejakú hodinku potiahne, a potom by ho mal striedať práve Tomáš Enge, a budeme teda zvedaví na to, ako sa Tomášovi bude dariť. Keď sme vysielali, keď sme boli v druhom vstupe, tak Enge bol práve za volantom, ale veľa pozornosti mu režia nevenovala, tak som teraz zvedavý, ako sa mu bude dariť v týchto ranných hodinách. Budeme mu samozrejme držať palce, nech si náskok udrží a nech obhájí teda aktuálnu 16. pozíciu Erika Viziho. Tak ja som sa na krátku chvíľu odmlčal, aby som zabezpečil nejaké technické veci pre príchod nášho ďalšieho hostia, ktorý bude Jiří Šlégl. No a pozorne som počúval aj vaše debaty, áno, všetky tie veci, ktoré sa tu rozoberali, tak sú samozrejme dôležité témy, a témy, ktoré určite rezonujú, či už o tom pripojení, alebo o tom damage modeli, to sú všetko záležitosti, ktoré sa určite snažia vývojári riešiť, aj keď napríklad aj včera sme o tom hovorili, že jednoducho ten vývoj práve R-Factor 2 naozaj dosť značným spôsobom pokrivkáva. Naozaj R-Factor 2 vyvinulo veľmi malé štúdio, ktoré neskôr malo finančné problémy. Teraz tá vývojárska skupina sa potáca nejak momentálne medzi rôznymi majiteľmi. No uvidíme, dúfajme, že ten presun do
Motorsport Games, že tomu výrazným spôsobom prospeje. No a vyplníme si trošku čas aj jednou takou našou vecou zo zákulisia, a to mnohé otázky dostávame nielen počas tohto vysielania, ešte počas včerajších dní, ale jednoducho aj počas roku, či už v súkromných správach alebo v nejakej komunikácii, že ako vlastne zabezpečujeme vysielanie, ako to vlastne vyzerá. Tak toto je fotka spravená na rýchlosť dnešného rána, tak to nejak to vyzerá. Toto je vlastne celé štúdio, to znamená panelákový byt a jednoducho výbava, to znamená samozrejme obrazovky, zvuková karta, audio mix pult, to sú vlastne úplne tie, taký ten základ preto, aby sa mohol takýto stream pripravovať. A tá obrazovka úplne napravo, to máš akcie, že obchoduješ s Bitcoinom alebo niečo podobné? To je práve druhý, to je práve notebook, kde mám ďalší Discordový účet a práve tam na tom účte vítam našich hostí mimo éteru, aby vlastne jednoducho to prepojenie bolo úplne ideálne. Tam sa teda dohodnem s hostiami, čo ako, a potom následne prídu do vysielania. Takže to je jednoducho obslužný počítač. Ja som myslel ten graf nad tým, ten modrý, ale dobre si to zahral, Cimbo, áno. Áno, ten graf nad tým, to je naša sledovanosť. No tak to sú miliónové číslo, perfektné, teším sa. Týmto sa zároveň dostávame opäť aj k našim divákom, pretože chat sa tu rozbehol neuveriteľným tempom a veľmi sa z toho tešíme. Určite, ak ste tu aj niekto nový, ktorý sa vôbec poprvýkrát stretáva s digitálnym motorsportom alebo s kanálom Digital Motorsport.sk, tak nezabudnite kliknúť na odber, aby vám neušli ani ďalšie podujatia, ktoré organizujeme, či už my, alebo sú to medzinárodne vysielané so slovenským komentárom a aj slovenskými jazdcami častokrát. No, 4,5 hodiny do konca, pomaly ale isto nám ide do tuého. Nad Okrom sa trošičku zamračilo, ale podľa našich správ už by nemalo pršať kvôli tým všemožným problémom. A môžeme opäť si dať trošku také typovacie okienko, že čo čakať od posledných 4 hodín. No tak to kritické ráno medzi tou 4. a 6. hodinou, kedy začína na okruhu svítať a naozaj vtedy dochádza k najčastejším chybám, tak to už máme za sebou. Vzhľadom na tie veci, ktoré sa dejú s tým pripojením, tak za mňa je veľmi ťažké vôbec tipovať, kto kde ako skončí, pretože vidíme, že jednotka Redline momentálne na 25. mieste, To sú proste veci, ktoré jednoducho ani ten tým neovplyvní. A čo čakať v priebehu týchto pretekov? No, história nás naučila, že 2-3 hodiny pred koncom to vyzerá, že už nie je čo riešiť, a v poslednej polhodine sa nám zrazu odohrávajú súboje o samotné čelo v obidvoch kategóriách. Tak ja pevne verím, že to bude tak aj tento rok. No ale na to si musíme počkať ešte 4 hodiny minimálne. No a prepáč Bruno, ja iba opäť lustrujem Twitter, pretože tam sú tie najaktuálnejšie informácie, a Max Verstappen údajne mal dostať, že extrémny proste rage quit Audi F4 moment, neviem čo všetko, že tam brutálne nadával, aj preto sme na to nedostali už žiadny opakovaný záznam alebo akýkoľvek vyjadrenie od týmu Redline, že Max Verstappen mal mať ešte väčšie nervy ako v časoch, keď mal Red Bull motory Renault. Čiže pokúsim sa nájsť to video a niekde ho skúsim aj postnúť, ale zatiaľ sa zdá, že to iba niekde videli na stream a zatiaľ z toho žiadny klip nie, takže verím, že internet si urobí svoju úlohu. Teraz, chlapci, sa už môžete vrátiť späť. Enzo nám práve píše, že Redline Retired správu potvrdil tým na Twitchi asi pred hodinu. To znamená teda, že jednotka už nám ďalej pokračovať nebude, a naozaj už aj tá strata je obrovská a dá sa, že jeden z najväčších favoritov teda končí. Veľké prekvapenie. No, teraz som našiel nejaké vyjadrenie, neviem, akokoľvek je dôveryhodné, ale údajne Max Verstappen sa vyjadril, že už nikdy tento špíp nebude jazdiť, takže fú. Veľké veci, určite je to proste dôležité pre celé
či už organizáciu Motorsport Games, alebo aj pre FIA, aby si toto postražil do budúceho ročníku, pretože je to jednoducho, Max Verstappen bol ten najväčší ťahák a keď sa vaša najväčšia hviezda takto vyjadrí, tak musíte urobiť drastické kroky pre budúci ročník, aby si zaistili naďalej takú vysokú úroveň, ako požadujete od takéhoto podujatia. No a v priebehu jedného roka urobiť nejaké drastické zmeny, no neviem, lebo je to v silách organizátorov a ešte vzhľadom na to, že vlastne po skončení 24 hodinovky Le Mans každý rok vlastne ostane ticho okolo celej Le Mans Virtual Series a naozaj tie prvé informácie vychádzajú naozaj až počas tej reálnej 24 hodinovky, vlastne pol roka je o tom ticho, aj tento ročník bol taký, že ešte vlastne pred štartom 24 hodinovky Le Mans, tej reálnej v lete, vôbec nebolo ohlásené, či Le Mans Virtual Series bude alebo nebude, takže každý rok nad touto sériou visí veľký otáznik, no a uvidíme, čo sa bude diať po tomto roku. No, nemôžeme si dovoliť ani tipovať, pretože tie rozhodnutia prídu podstatne neskôr a uvidíme, ako sa rozhodnú kompetentní. V každom prípade toto je naozaj toto je tvrdá rana pre túto sériu. Áno, presne tak. A Janš Gralček ešte píše aj trefnú poznámku, že Verstappena určite bude štvať aj to, že už druhý rok po sebe skončí za tímom ARC Bratislava. Takže celkom nepríjemná vizitka pre dvojnásobného majstra sveta a zároveň veľká pochvala pre našich chlapcov z ARC Bratislava. A ešte tu mám ďalšie nejaké prepisy toho, čo sa dialo na tom Twitchi tímu Redline, pretože zdá sa, že tam mali zapnuté mikrofóny na tímovú komunikáciu a Verstappen sa tam vyjadril, že ľudia by mali okamžite odinštalovať túto hru, takže presne ako sme to aj včera riešili a Cimoty si to spomínal, že je to proste peklo na spojaznenie, keď už to funguje, tak je to fajn, ale jednoducho je tam fundamentálny problém s celým R-faktorom 2 a no, a ešte ďalej čítam teraz, že Le Mans Virtual prirovnal ku kasínu, že je tam proste rovnaká šanca, že je to ruská ruleta, takže no, pálí to, cítiť oheň no, zo sociálnych sietí. My sme sa o tom bavili v takej našej internej debate počas pauzy. Jednoducho ja som spomínal, že po dlhých mesiacoch som si nainštaloval R-Factor 2, pretože inovácia hardwareu, tak som to chcel celé poskúšať. A naozaj tie dve strany tohto simulátoru, kedy vás to po technickej stránke absolútne frustruje, keď jednoducho extrémne silný hardware proste a vy sa stretnete s posekávaním, s rôznymi vecami, ktoré tá v o mnoho modernejších hrách nedejú. Je to jednoducho tým, že tá hra je proste stará, nedokáže s určitými vecami pracovať tak, ako tie novšie simulátory. No a potom na druhej strane začnete to jazdiť, keď si to človek poladí, príde na nejaké tie veci, musí sa zmieriť s tým, že jednoducho ja jazdím virtuálnu realitu a samozrejme mám to nabustované, vybombované a jednoducho ten R-faktor sám za sebou nestíha, ale keď tý človek zvykne na to, že jednoducho musia byť nižšie tie detaily, musí to človek trošku okresať, tak jednoducho potom začne jazdiť a príde ten druhý moment, kedy prichádza, že to jazdí úplne perfektne a vtedy príde zase taká tá druhá stránka nadšenie z toho, ako výborne to jazdí. Takže má to také dve stránky, každý myslím si, že má s tým svoje skúsenosti a najmä po tej technickej stránke a niektoré také tie neustále chyby a choroby kvôli tomu, že jednoducho už to má svoj vek, tak to už odstrániť nie. No a vaša debata sa neustále rozvíja v tom odstúpení, odchode Maxa Verstappena. Samozrejme, mnohí z vás konštatujú, že jednoducho Max Verstappen bol najväčším ťahákom. Áno, je to tak, Max Verstappen ako dvojnásobný majster Veta Formuly 1 bol určite najväčším ťahákom a obrovské množstvo divákov to sledovalo len kvôli nemu. No a vlastne celá táto situácia môže dosť značným spôsobom ovplyvniť
tento simulátor Air Factor 2, pretože mnohí Maxovi fanúšikovia, ktorí možno rozmýšľajú nad tým, že teda áno, zapnem alebo kúpim si to a vyskúšam to, tak teraz možno výrazným spôsobom prehodnocujú svoje rozhodnutie. Áno, ja sa priznám, že ja som po minulom ročníku bol tiež taký, že som na to pozeral, že možno sa fakt akože to dobre jazdí, ale keď ste aj vyspomínali, že ako to treba pomaly hackovať, aby to fungovalo, tak som ostal, že do toho sa mi celkom nechce, ale ja si myslím, že ono to môže mať dosť zásadný dopad aj v tom väčšom zmysle, a dopoviem myšlienku po rozhovore, teraz tu máme jazdca týmu Floyd Van Val Burst. On Friday with a P17, we got blocked on all three laps, so we started really far down, got the car back to P5 in the first few stints and was actually on pace with the leaders, which was great, but then I disconnected from the server, lost a lot of time, then we had the red flags where we lost out also, and then straight after the restart we picked up some damage from a GT spinning. And we hit another GT spinning in ours as well, so we are carrying a lot of damage. So for now, it's just a matter of making a home in this time. Tak, tu nám Jesper Pedersen rozosprával sa o tom, že pre štvorku týmu One World to je víkend na zahodenie už od kvalifikácie, ktorá pre nich nedopadla vôbec dobre. To keep attacking and be on the limit, because as soon as you start not being on the limit, starting to lose focus, that's where the mistakes are happening. We might not have the car right now, but we still need to do the best job we can and try and attack so we don't do those stupid mistakes. So right now it's a mental game. Tak a teraz ešte hovorili o tom, že napriek všetkým tým problémom, aj tomu, že tým Vonvol tam bol v tej obrovskej nehode hneď niekoľkých aut, kde sa stretli vlastne aj so svojimi tímovými kolegami zo 444, tak sa prepadli štartovým rožtom, ale vďaka červenej vlajke sa dokázali dostať teraz na 7. miesto a jednoducho musia ostať sústredení a nerobiť chyby. All the obviously the engineering stuff, but also the team managing stuff, contacting race directors if needed, and all that. So I can mostly focus on the driving myself. So that's great. Tak a teraz ešte sme tu dostali aj trošku taký pohľad do zákulisia týmu, že tým Van Wall má postražené to manažovanie týmu, čiže jazdci sa vďaka toho môžu sústrediť čisto iba na samotné šoferovanie a nemusia sa starať o tú politiku a komunikáciu s vedením pretekov. But from there on, we really, really had an unlucky season, picking up several drive-throughs, disconnects, whatever. And into this race, we still found ourselves P2 in the championship. So I think that really showed that we had the pace this season, even though we might didn't have the luck. Tak Jesper Pedersen trošku smutne skonštatoval, že ich pozícia v šampionáte, kde pred týmito pretekmi boli na druhom mieste, ukazuje, že mali túto sezónu rýchlosť, ale bohužiaľ nemali šťastie, aj keď dokonca sa ešte stále môže hocičo stať, no už to na ten titul príliš nevyzerá. We are not under physical pressure from a car or anything. Of course we are maybe pressing 60 kilos on the brake every time we hit the brakes, but it's not that physical, so it's much more a mental game. And people have done thousands of practice laps where in the real life you get a few 3-hour sessions or whatever it is, so they turn a lot less laps. So in the virtual world it's a lot closer between drivers, and really, really have to be on the limit all the time, and that's really hard mentally to stay on the limit, especially when you're tight. No a teraz sa ešte rozprávali o tom, že ako fyzicky náročný sim racing, tam spomínal to, že aj tu musíte na ten pedál tlačiť silou niekoľkých kilogramov a jednoducho vôbec to nie je iba nejaké krúženie po okruhu, ale každé kolo je veľkou fyzickou námahou. A ja tu pomaličky otváram aj kalkulačku pre ten šampionát, pretože ako som povedal, že tá nádej na titul je stratená, tak vlastne s tým, že jednotka týmu Redline, ktorá je líder šampionátu, odstúpila, tak sa to všetko úplne mení. Ended on the podium with P1 in the championship last year, getting into Le Mans, ended P3 in the championship, and now we're having a bad race at Le Mans once again, so I think we have to come back and actually win this thing.
No a to z toho dôvodu, že momentálne je v najlepšej pozícii... Tak ešte počkajme. We might be the towards then, but then he will do a few things and I will be back in the car. Tak teraz sme ešte dostali informáciu, že aktuálne pár stintov porobí profík band Viskal a potom by sa ešte nakoniec mohol vrátiť aj Jesper Pedersen do auta. No ale poďme sa dostať k tej situácii v šampionáte, pretože tá sa po odstúpení jednotky týmu Redline výrazne zamotala. Štvorka na to, aby z druhého miesta vyhrala titul, ešte stále potrebuje poskočiť, keďže sa za tieto preteky udeľujú dvojité body a momentálne sa nachádzajú iba na 7. priečke, tak to znamená, že by získali 12 bodov a na prvé miesto strácajú 18 bodov, ale momentálne najlepšie to vyzerá pre 20-ku týmu Porsche, ktorá sa aktuálne nachádza na 3. mieste, čo znamená, že by získali 30 bodov a ich momentálna strata na tým Redline je 20 bodov, takže by tam teoreticky ešte mohli ten titul uchmatnúť z 3. miesta. Pozrime sa ešte na líderskú dvojku, že ako si stojí v hodnotení Yasod, no tak tí sú až na 9. mieste, takže tam by im to už nestačilo. Oni sú po každej možnej stránke vonku z tej hry o titul, ale každopádne podstúpení Holandianov sa zdá, že ešte to môže byť aj o celkového šampióna celkom napínavé. A chcel som ešte aj dokončiť vlastne tú svoju myšlienku, že keď sme sa rozprávali o tom odstúpení Maxa Verstappena, aký to bude mať dopad na Le Mans Virtual Series, tak ono hlavne tým, že Max Verstappen je taký fenomén a aj to tu v čete rozoberáte naši diváci a naozaj je to paráda vidieť, že ako sa tam rozbehla tá diskusia, tak v podstate on tým, že je taký fenomén a že na streame Redlineu bolo pomaly viac divákov ako na oficiálnom streame svetového šampionátu, tak to môže byť strašná rana aj pre Sim Racing, pretože práve mnohí videli vôbec poprvýkrát nejaké takéto profesionálne podujatie a keď vidia, že ich hrdina sa dvakrát odpojilo s pretekov nie svojou vinou, tak to pre nich môže byť takým odradzujúcim prvkom aj do ďalších podujatí, že to nebudú brať vážne a jednoducho akokoľvek môžu ešte stále niektorí hovoriť o tom, že Sim Racing si svoje miesto nemusí obhajovať, tak v komunite určite nie, tuto berieme všetci veľmi vážne, ale keď nazrieme trošku na ten širší obraz, na to širšie publikum, tak tam to ešte má Sim Racing stále veľmi náročné a práve Le Mans Virtual Series je miesto, kde by sa tieto pochybnosti mali skôr vymazávať, než pribúdať a preto si myslím, že napriek tomu, že tento ročník prináša ako skvelú akciu na trati, tak toto bude za každým taký veľký čierny fliačik na odkaze Le Mans Virtual 2023. Áno, presne to isté napadlo aj mne, čo je obrovská škoda, lebo na druhú stranu, keby to vyhrá, alebo keby je naozaj... Stačí, keby to dokončí, tak násilie sem k tomu má presne opačný dopad a možno by to začalo byť ďaleko populárnejšie než doteraz, lebo čo si budeme, keď si porovnáme ostatné športy, tak tie sú podľa mňa sledovanosťou úplne inde, no a práve toto môže potvrdiť taký ten pocit, že jo, však to je iba hra, však čo tam sa snažíš celý čas a potom ťa zrazu odpojí a nič. Obrovská škoda, že to stalo práve Verstappenovi, ktorý bol to najväčšie lákadlo, ale možno sa tu naskytuje aj tá otázka, keď prebehli DDoS útoky na celý server, tak či náhodou niečo podobné nepostihlo aj práve Maxa Verstappena a nejaký dobrák mu nechcel takto uškodiť, lebo aj to je možné v dnešnom svete, nikdy neviete, čo sa môže stať, ale samozrejme to sa už asi nedozvieme a je to teda obrovská škoda pre Sim Racing ako taký. No momentálne tá situácia v šampionáte, áno, môže byť zaujímavá v kategórii LMP2. Tam 18 bodov stráca štvorka týmu Poveto Panvol Burst, ale tí sa aktuálne nachádzajú, myslím, že na 7. mieste. Áno, na 7. mieste v priebežnom poradí. A to by znamenalo 12 bodov na ich konto, čo by teda zatiaľ nestačilo, ale 20 bodov napríklad stráca spomínaný Porsche Coanda a tam už je to teda
trošičku o niečom inom. Myslím, že si to hovoril, ale za aktuálnych okolností by Porsche získalo 30 bodov, čo by znamenalo, že by titul putoval práve do ich rúk. A keď sa tak pozrieme na tú sezónu tej 20-ky, tak bolo to také hore-dole, hlavne ten úvod, kedy nedokončili preteky. Potom síce prišli dve podiové umiestnenia, ale jedno podiové umiestnenie pred mesiacom, ale určite chceli viac, pretože mali na to vyhrať párkrát. Áno, tam si to trošku spojilo s 23. Presne, podrel som riadok dole. Tam sa ti to, Bruno, trošičku spojilo s to 23 a 20, lebo oni sú v tabulke hneď za sebou, tak sa ti ani nečudujem, že ešte takto do obeda, že sa ti dokáže to popliesť, ale práve 20, akože ona teoreticky išla na ten klasický spôsob, akým sa vyhrávajú šampionáty a nie preteky, že išli konzistentne, pretože majú tam 4., 5., 4. a 2. miesto, momentálne sú teda na opäť 2. mieste a majú naštepnuté k tomu, aby sa im takým tým, možno nie úplne najatraktívnejším spôsobom, ale je to proste, história sa nepýta na to, že kto ako vyhral, ale iba kto vyhral. A teda je dosť možné, že bez toho, aby vyhrali jediné preteky, by sa mohla 20-ka týmu Porsche Konda stať víťazom Le Mans Virtual Series. Už sa pozeráme, toto by mala byť práve Bécke Visser, ktorá jazdí teda v týme s tou hviezdnou posádkou, kde jazdí aj Jimmy Broadbent a BMW M8 GT týmu MAL Racing Team. Je teda momentálne si ho aj môžeme nájsť na trati, nachádza sa tam na 10. mieste, čiže top 10, 10. miesto pre auto s číslom 10, to je myslím, že fantastický výsledok, ale vidím, že nám už tu pribudol aj dnešný prvý host, takže opäť odovzdávam slovo Cimbovi. Tak náš dnešný prvý host, tak ako bolo avizované v toto nedeľné ráno, je Jiří Šlégl, komentátor 24 hodín Le Mans na Eurošporte. No a takisto Jiří Šlégl má skúsenosti aj s presne týmito virtuálnymi pretekmi, pretože práve komentoval ročník, ten covidový ročník. Takže Jirko, vítaj v našom vysielaní Digital Motorsport SK. Dobré ráno všem, moc díky za pozvání. Keďže ja už som spomenul, že tento svet pre teba nie je nič nové, tak vlastne skús nám tak nejak opísať, ako si sa vlastne dostal ku komentovaniu práve virtuálnej 24 hodinovky počas toho covidu. Vieme, že vtedy Real bol úplne uzavretý, ale aká bola vlastne tá cesta? Kto, jednoducho, či to bol nápad vysielať a komentovať vlastne digitálnu formu v rámci Eurošportu? No tak, co mě k tomu dostalo, ty si to vlastně zmínil na úvod, mě k tomu dostal ten samotný covid, protože v covidu obecně všichni novináři, kteří jsme pracovali ve sportu, tak jsme najednou vlastně hledali nějaký způsob nebo nějakou zábavu, čemu bychom se vlastně věnovali. A já jsem nějakým způsobem k e-sportu nakouknul už i předtím, protože třeba i na F1 Sport jsem pokrýval závody F1 eSport Series, to znamená té vlastně, co se týče Formule 1, asi nejprestižnější série, byť spousta simracerů na to má kvůli té herní platformě vlastní názor, ale to nechám stranou. Každopádně, když vlastně přišel ten první těžký covidový rok a vlastně v centrále Eurosportu v Paříži se zjistilo, že vlastně není co vysílat, protože zkrátka dobře se všechno zrušilo po celém světě, tak se pochopitelně začalo hromadně přecházet na e-sport i v tom každodenním živém vysílání. No a vlastně 24 hodin Le Mans virtuálně, což uspořádalo pochopitelně ACO, které je promotérem vytrvalostního mistrovství světa, potažmo samozřejmě i Le Mans, tak uspořádalo vlastně tenhle ten skvělý event poprvé historii, že tak oficiálně jela oficiální 24-hodinovka 24 hodin Le Mans v tom virtuálním světě. Tehdy to mělo obrovskou odezvu, připojili se tam vlastně závodníci z těch lockdownů vlastně v rámci celého světa a my jsme měli vlastně i prostřednictvím těch streamovacích kamerek do jejich domovů možnost nakouknout, odkud hrajou, to znamená, byl to zážitek i v tomhle směru, protože měli jsme třeba souboje na trati, vzpomenu si. Brandon Hartley se připojil od sebe z Nového Zélandu, proti němu závodil Simon Pagenaud, který se připojil ze Spojených států a tehdy s tím byla velká vlastně úsměvná historka, taková, že
Simon Pagenaud si během toho hraní doma rozbil židli a díky tomu, že měl na sebe navíženou tu kameru, tak jsme mohli vlastně živě sledovat v vozovkách i tenhle ten domácí pitstop, kdy si šel doma urychleně vyměňovat židly a on kvůli tomu myslím, že tenkrát musel zastavit vlastně na straně, na rovince i na die a odběhl si někam do kumbálku pro jinou židli, rychle to prohodil, rychle jak mechanici v boxech, když mění kola a pokračoval dál. To znamená, do toho e-sportu, potažmo do virtuálního Le Mans nás hodně rychle prostě hodil COVID, no a potom taky to, že francouzská vlastně centrála Eurosportu a Eurosport je léta výborným mediálním partnerem tohoto závodu v Le Mans, se dohodli s ACO na tom, že tam v tom období covidového temna budou vysílat Le Mans virtuálně, udělala se z toho skvělá show, do které se zapojili třeba i monacký vládnoucí pár, to znamená kníže Albert a kněžna Charlene. No a my jsme tenkrát na Eurosportu komentovali společně se Zdeňkem Míkou, se kterým vlastně děláme klasicky závody WEC a potom do Le Mans se k nám připojuje i Martin Straka. No a musím říct, že pro mě to bylo první komentování e-sportu vůbec a já jsem si to i pro ten formát celého toho eventu strašně užil. Tak samozrejme, je to svet veľmi úzko prepojený s tým reálom. Poďme sa teraz povenovať práve tej reálnej 24-hodinovke Le Mans, pretože dlhé roky na Eurošporte bola doslova stabilná trojica, kedy tam bol Bela N. No a prišiel rok, kedy si vlastne tak trošku takým plynulým spôsobom Belu N nahradil Zbyněk Míka a Martin Straka vlastne z tej trojice ostali, tak vlastne ako si sa ty dostal práve k tomuto komentovaniu 24 hodinovky Le Mans a všeobecne World Endurance Championships, pretože samozrejme každé preteky Eurošport prenáša aspoň z časti a tvoj hlas je jednoducho už v týchto posledných rokoch doslova spojený s majstrovstvami sveta vytrvalostných pretekov, tak aká bola tvoja cesta práve k tomu reálnemu komentovaniu? No tak ta moje cesta vlastně se odstartovala tím, že já jsem si o vytrvalostním mistrovství světa už před relativně mnoha lety založil na Facebooku vlastní stránku, kterou myslím, že i mnoho jako slovenských fanoušků sleduje, jmenuje se FIA.vec.cz/sk, takže možná někteří z vás dobře znají. Tady bych jenom doplnil rychle informaci, pokud ji třeba teď na Facebooku hledáte a nemůžete ji najít, tak za to se omlouvám, ale z nějakého důvodu se teď s Facebookem peru, aby mi ji opět zpřístupnil, vůbec nechápu proč, ale to je vedlejší. No a díky tomu, že jsem o WEC začal vlastně psát, řekněme, na vlastním blogu, tak se to začalo postupně nabalovat a nabalovat. Já jako motorsport sleduju jako komplexní záležitost, mám za to, že neexistuje jedna série bez druhé, každá má na tu druhou nějaký vliv a samozřejmě nevynechám třeba ani jeden volný trénink Formule 1, když mám dost času. Nicméně právě ty závody Sportscar a Endurance pro mě vždycky, řekněme, byly tou největší srdcovou záležitostí a bylo mi líto, že vlastně i v tom českém prostředí sociálních sítí a tak dál to třeba není tolik zmiňované a td. To znamená, když bylo obnoveno to mistrovství světa pro sportovní vozy, tak myslím si, že to bylo v roce 2014, kdy jsem se do toho pustil po vlastní ose a začal jsem si teda o tom psát v rámci Facebooku. Pak přišel rok 2016 a začalo to být poměrně zajímavější, protože tehdy vlastně největší český web o motorsportu, který je primárně zaměřen na Formuli 1, scháněl dalšího redaktora. Je to web F1 Sport, no a tím redaktorem jsem se stal já a krom toho, že tam vlastně působím nebo píšu o Formuli 1, tak jsem samozřejmě tam přidal i ten svůj prvek, což vlastně bylo přijato vlastně s povděkem, protože jsme se začali pravidelně i vlastně formou nějakého oficiálního webu věnovat závodům WEC a nebylo to jenom o Le Mans, prostě jsme to povýšili trošku na novou úroveň. No a od toho vlastně psaní o motorsportu, od toho psaní vlastně na vlastní stránku i web, vlastně ty články, řekněme, nezůstávaly bez povšimnutí. A když byla super sezóna WEC 2018-2019, tak přišla ta moje šance. Já jsem si občas napsal právě s komentátory, napsal jsem si tak občas nějakou, řekněme, diskuzi na Facebooku se Zdeňkem Míkou nebo s Bélou nebo i s Martinem Strachou, se kterým jsme se seznámili na závodech, myslím, že v Mostě. A vlastně z tohohle postupného budování vztahu potom zešlo to, že když se jela 6-hodinovka Fuji 2018,
kterou tehdy vyhráli Kamui Kobayashi, Mike Conway a Jose Maria Lopez s Toyotou 8, pardon, s Toyotou 7. Tak to byl závod, na který mě vlastně tehdy Béla poprosil nebo pozval, abych přišel za nimi na Eurosport a abychom si vlastně tu závěrečnou, myslím, že dvouhodinovku odkomentovali společně. To znamená, já jsem poprvé přišel na Eurosport roli experta a novináře, který se WEC věnuje prakticky na denní bázi. No a tím jsem se vlastně dostal ke komentování a nakonec vlastně jsem se stal stálým komentátorem WEC po boku Zdeňka Míky a Martina Straky. Ty už si vlastne načrtol, že tvojou srdcovou záležitosťou, rovnako ako v mojom prípade, sú vlastne tieto automobily sports cars. Ja to hovorím tak, že Formula 1 je pre mňa taký pestrý doplnok a tie ďalšie seriály celkovo aj ja mám radšej tieto, poviem to tak, plechové autá a prototypy. Čo je vlastne, Le Mans určite, ale sú nejaké preteky, ktoré ty máš ešte možno radšej ako Le Mans? Spomínali sme to napríklad v našich prenosoch 24 hodinovku v Daytone napríklad, čo je úplne iný svet, ten americký. Máš ty niečo, čo možno je ešte viac ako 24 hodinovka Le Mans, prípadne to naozaj môže byť aj z inej série, takže či je Le Mans pre teba top, alebo je ešte niečo viac? Ja obecne musím říct, že uznávám trojkorunu vytrvalostního motorsportu, takovou tu neoficiální, to znamená pro mě, co se týče toho endurance, tak Le Mans musím dávat na první místo vlastně i kdybych nechtěl, protože i tou celosvětovou mediální pozorností a tím obrovským PR-kem a tím, jaké aktivity jednotlivé automobilky vyvíjí směrem k Le Mans, je Le Mans prostě na prvním místě, ale to neříkám jenom kvůli tomu, že by to mělo být nejvíc profanované, prostě pro mě 24 hodin Le Mans je závod, který tohle všechno odstartoval, od kterého se to všechno odvíjí. Je to nejstarší 24 hodinovka na světě, je to místo, odkud ta vytrvalostní tradice vlastně pochází a dostala se do celého světa, to znamená i z tohohle důvodu prostě to Le Mans u mě musí být první, protože nebýt Le Mans, tak ani ty ostatní krásné závody my po světě nemáme. No ale když jsem zmínil tu trojkorunu vytrvalostního motorsportu, tak já právě mám opravdu ve velikánské oblibě a rád bych si to třeba i někdy zakomentoval, tu americkou scénu. Hrozně se mi líbí, jakým směrem se ubírá šampionát IMSA Veletek Sports Car Championship, kde se letos překlásí na nové prototypy LMDH a právě s tím se pojí ty závody Rolex 24, který už se nám blíží, protože 24 hodinovka v Daytoně nám tradičně otevírá tu sezónu a pojede se vlastně už 28. a 29. ledna, ale obecně ten leden je takový příjemný úvod do sezóny, protože právě v těchto chvílích, když si povídáme, tak nám zbývají vlastně 2 hodiny do konce 24 hodinovky v Dubaji, což je vlastně první velká kořist pro ty týmy, které mají GT3 a bojují s GT3 o celkové vítězství, jde nám tam třeba Valentino Rossi. Takže já se tím Dubajem vždycky tak pěkně rozehřeju, 14 dní na to přijde Daytona a pak už ta sezona tak nějak plynule jede dál. Samozřejmě velkou srdcovkou je Sebring. Sebring samozřejmě 12-hodinovka, jakožto nejstarší vytrvalostní závod v Americe. Nicméně já mám to štěstí, že vlastně Sebring můžu komentovat, protože vytrvalostní mistrovství světa tam má teď také pravidelně svůj závod na 1000 mil, který se jede den před tou 12-hodinovkou a který na Eurosportu vysíláme živě a non-stop. Je to taková pěkná noční šichta. Takže vlastně letos to bude premiéra pro ty všechny krásné nové prototypy v čele s Ferrari, na které jsme se všichni moc těšili, takže to bude úžasná floridská noc, která nás bude v březnu čekat. Takže ty americké klasiky, ze kterých bych klidně ještě zmínil vlastně tu, která tu sezónu vždycky uzavírá, což je 10-hodinovka Petit Le Mans, nádherný okruh Road Atlanta v Georgii, horizonty, těsné zatáčky, takový krásný old school. A i když ten závod nemá tak dlouhou tradici, tak už za těch více než 20 let si taky vybudoval velkou historii se spoustou příběhů. No a kdybych měl zmínit ještě nějaké podniky právě z toho evropského dění, tak samozřejmě 24 hodin Spa, 24 hodin Nürburgring Nordschleife. Tím, že tady možná naštu pár fanoušků, ale já mám o něco radši Spa. Protože prostě to je naprosto ultimátní bitva třeba 60 GT3 a takový druhý závod na světě prostě není. A
Líbí se mi vlastně taky obnovování některých tradic, že jo, začali jsme znovu závodit v Kailami v Jihoafrické republice, což je taky okruh, který je spjatý s vytrvalostními závody z minulosti, které teď patří do Intercontinental GT Challenge. No a tam taky patří jedna vlastně z nejúžasnějších záležitostí a tím to celé uzavřu, to je 12 hodin Bathurst v Austrálii na trati Mount Panorama, což je závod, který si za krátkou dobu vlastně vybudoval neskutečnou popularitu. V Austrálii ho třeba vysílá i státní televize a už to tam pomalu i atakuje čísla závodu Supercars a Bathurst 1000. Vlastně ta trať je naprosto jedinečná a když se tam sejdou ty hvězdy těch automobilek jako Mercedes, Porsche nebo Ferrari, tak to vážně, vážně stojí za to. Téma IMSA a vlastne svetový šampionát pod taktovkou ACO rezonuje v mnohých témach a aj my sme to už tu preberali. Ktorý prístup Simbo, skôr sa... Ja by som ťa možno na chvíľku prerušil v rozhovore, pretože teraz máme rozhovor s, to je pravdepodobne inžinier týmu Redline, tak možno sa dozvieme ešte niečo ďalšie zo zákulisia, tak... Ano, by som tak. Si možno vypočul. Okay. A little bit bittersweet of course, but with the LMP2 car leading with Felix right now in the car and the BMW yeah, making up ground and just got into P2. I see yeah, that's all we can wish for in this current situation. So very delighted. I'm lacking a lot of sleep. My eyes are getting very red. I think I've been awake for 24 hours now. But yeah, all going well so far. Tak napriek tomu, že auto Maxa Verstappena s číslom 1 a vedúci autošampiónom to už nepokračuje ďalej, tak tým je spokojný aspoň s tým, že dvojka momentálne včera v čele kategórie LMP2 a 71 v kategórii GTE je na druhom mieste. Počkajme si ešte ďalej, že či sa náhodou ešte nedostaneme k tomu, že Max Verstappen dostal teda poriadne nervy na hru R-Factor 2. Opäť bohužiaľ nepočujeme otázky od redaktorov, ale skúsime si to domyslieť. The car has a lot of top speed and it's yeah, we just cannot match their pace. We tried everything and we made up a lot of ground compared to the other BMW. That's what we are quite happy with, but yeah, we never saw the RAG car as a realistic target because they are just out of our reach at this point. Tak a pozrite sa, ďalšie krásne prepojenie medzi realitou a simracingom. Už to začínajú také doťahovačky o BOP. Teraz sme sa dozvedeli, že BMW M8 GT jednoducho nemá šancu na rovinkách proti Ferrari 488 GT týmu Romaina Grosjeana, pretože už to aj spomínali, že už na začiatku vedeli, že sú tak rýchli, že na nich nemajú šancu, ani keď urobili nejaké nastavenie, nejaké zmeny v nastavení. We were leading with the number one car, with the LMP. Unfortunately, that didn't end well, as you noticed. Yeah, and now yeah, all we can work for in the total standings is with the BMW to get the overall win. And even if the Le Mans win isn't possible, then yeah, that's the main target, of course, in terms of yeah, winning this competition. That's the most important part, and to represent BMW with our star drivers, incredibly proud of how much backbone they showed today. Like they were completely lost in the beginning, and in terms of I think we were P9 at some point, we had the disconnection, and luckily we got the laps back for them. But yeah, now they are back in the race, and yeah, just hopes up everything stays intact and stay out of trouble, stay in the server, and claim that that overall championship. Yeah. Tak a opäť sa dostávame k tomu, že jednoducho je to strašná škoda, že auto s číslom 1 odpojilo z prvého miesta, ale teda už sa sústredia iba na to získať celkové víťazstvo s dvojkou a hlavne získať titul šampiónov v kategórii GT, čo vyzerá pre 71 veľmi dobre, pretože tam majú obrovský náskok pred konkurenciou. To make sure that we yeah, get the best result possible, and yeah, now that team one is out, then yeah, the focus is fully focused on the BMW and the LMP2 number two car.
Tak a teraz opäť krásny pohľad do zákulisia týmu Redline, že každé auto má svoju vlastnú skupinu inžinierov, čiže to opäť potvrdzuje tú veľkosť tohto holandského týmu, ktorý patrí k tým najväčším ve športovom svete. A teraz sa už môžeme vrátiť späť k rozhovoru. Tak, my tu máme v našom štúdiu Jirku Šlegla, no a pokračujeme v téme, ktorú sme načali, a to prístup vlastne k tomu celému pretekaniu, k tým pravidlám. Ktorý prístup, Jirko, sa tebe páči viac? Či ten jednoduchší americký prístup, ktorý má IMSA, alebo skôr ten náročnejší, zložitejší, ktorý volí ACL a vlastne FIA, kde naozaj niekedy to vyrovnávanie BOP a tie pravidlá sú veľakrát až príliš komplikované z môjho pohľadu? No, to je dobrá otázka. Ja bych asi na úvod k tomu řekl, že každé zboží má prostě svého kupce a každé automobilce vlastně i podle toho, jaký budget vyčlení a ten závodní program vyhovuje něco jiného. Ono, kdyby Francouzi neměli v vozovkách ta svá složitá pravidla, tak my bychom se pravděpodobně nedočkali toho návratu Ferrari, protože Ferrari pochopitelně to je automobilka, která si chce vyvinout ten závodní prototyp prostě sakum prásk in-house. Nechce vlastně žádné standardizované komponenty, chce prostě vyvíjet auto, které je 100% Ferrari, a proto třeba ta cesta LMDH by pro Maranello nebyla úplně shodná. Naopak vlastně ta varianta LMDH nám otevírá tu možnost, že těch automobilek se vlastně s nižším budgetem může zapojit více, takže je dobře, že existuje i ta alternativa, a potom je vlastně na každé automobilce, proto se rozhodne. Já si třeba myslím, že nebýt LMDH, tak třeba neregistrujeme návrat BMW do prototypu třeba po více než 20 letech. Neregistrujeme tak brzký návrat Porsche po tom, co Porsche vlastně z prototypu odešlo po sezóně 2017 a tak dále. Ale teď je důležité říct, že vlastně to nastavování BOP a tak dále se vlastně už nevyhne nikomu. Respektive takhle, ono samozřejmě funguje i v IMSA, pokud si vzpomeneme na ty minulé roky, kolikrát se stávalo, že třeba Cadillac vyhrál dva závody v řadě a pak přišlo BOP, které pro další závody třeba pro změnu zvýhodňovalo Acuru, anebo ještě před tou loňskou sezónou Mazdu, předtím taky ještě Nissan a tak dále. Teď ale to bude možná, co se týče BOP a nebo i toho systému Equivalence of Technology, ještě složitější v tom smyslu, že ACO bude muset v rámci vytrvalostního mistrovství světa vlastně vyrovnávat výkonnostně dvě naprosto odlišné koncepce technologické, které vlastně budou stát proti sobě, protože v té dohodě mezi IMSA a ACO je to, že vozy LMDH mohou startovat proti vozům Le Mans Hypercar v této třídě WEC, ale i naopak, tak já jsem osobně moc zvědavý, kdy a jestli se nějakého vozu Le Mans Hypercar dočkáme také v té americké scéně, třeba v Daytoně. V minulosti šly náznaky třeba od Toyoty, že by se rádi někdy pustili do Daytony, ale uvidíme, jak tomu bude. Nicméně teď bude dost složité a já jsem moc zvědavý, jak to třeba bude vypadat už na Sebringu, zkrátka dobře výkonnostně sladit hyperkáry a ty jednodušší prototypy. Bude to dost obtížné, si myslím, protože ty rozdíly tam jsou velké. Samozřejmě vozy LMDH mají za prvé standardizovaná šasy od 4 schválených dodavatelů. Šasy vlastně, což jsou vlastně firmy, které vyrábí vozy LMP2, pak mají standardizované také to pohonné ústrojí z hlediska nebo to hybridní ústrojí, které vlastně dotváří tu pohonnou jednotku. Takže i tady jsou vlastně týmy omezeny nějakým vlastním vývojem. V vozovkách musí brát to, co je zrovna na stole. No a proti tomu tady budou stát ty velikánské kolosy, samozřejmě v čele s Toyotou, ale viděli jsme na druhou stranu v minulosti, že i Toyota mohla od ACO dostat v vozovkách pořádný flaster v rámci BOP, a to někdy až takový, že to bylo skoro nedůstojné pro ty závody, protože najednou prostě Toyoty a ještě v těch časech LMP1 museli bojovat i s vozy LMP2, a to si už všichni klepali trošku na čelo, že už je to samozřejmě moc. To znamená, bude to hodně o citu,
a já doufám, že se to podaří vyrovnat co nejlépe, protože teď na papíře před námi leží nejlepší sezóna z hlediska té top třídy v rámci WEC. Máme tam vlastně na celou sezónu přihlášeno 13 vozů a to by se ještě mohla vlastně od Monzy přidat i Isotta Fraschini. No a navíc máme dost dobrou šanci, že toto číslo bude růst dál, protože BMW bude od roce 2024 rozšiřovat svoje pole působnosti z IMSA i na WEC. Navíc přijde Lamborghini, přijde také Alpine s vlastním vozem. Takže se skoro zdá, že ty vozy LMDH budou získávat co do počtu v rámci WEC převahu. A pak samozřejmě, ale pokud nebudou mít dlouhodobě možnost vyhrávat, tak by to také mohl pro ten krásný nástup vozů v top třídě také znamenat rychlý pád, protože automobilky by se mohly třeba začít orientovat pouze na IMSA a v úvozovkách si z programu škrtnout ty závody WEC, i když by tím přišli o Le Mans, ale zkrátka dobře, pokud značka jako Porsche nevidí šanci na vítězství z nějakých, řekněme, administrativních důvodů, tak se tam nebude chtít dlouhodobě trápit. Samostatnou kategóriou vlastne týchto nových hypercar je design, ktorý ten pôvodný koncept bol, že tie autá sa majú podstatne viac podobať na, aspoň ponášať na niečo, čo vidíme na cestách. Tá realita niekde je lepšia, niekde je horšia. Napríklad u Toyoty to jednoducho vyzerá skôr ako taká ako prezlečený prototyp LMP1. Naproti tomu Peugeot, Acura alebo BMW sa snažili zachovať aspoň tú prednú masku a naozaj z môjho pohľadu aj teda my sme sa zhodli, že ten Peugeot vyzerá tak fakt najviac hyperkárovský. Aký ty máš na toto názor, na ten samotný dizajn, či jednoducho nevadí ti to, že niektoré tie značky ostali pri tom vlastne koncepte LMP1 a tie auta sa moc na ten reálne podobajú, alebo skôr si tiež za to, aby sa to viac podobalo aspoň trošku na to cestné auto? Tak ono si musíme asi říct, že oni, když se podíváme na to, jaké supersporty nebo jaké hyperkáry dělají světové automobilky pro ten běžný silniční provoz, ať už jsou to třeba značky jako Koenigsegg nebo tak, tak ani tahle auta se vlastně příliš nepodobají běžným vozům pro silniční provoz a vlastně sami o sobě spíše připomínají nějaký ten prototyp. Já si dám takový jako skromný nebo soukromý názor, a sice ten, že já jsem byl obrovským fanouškem 3D LMP1, ta auta se mi strašně líbila a ve výsledku to, že jsme se od nich designově úplně neodchýlili u některých značek, ve výsledku beru s povděkem, protože konceptuálně se mi to prostě strašně líbí a ve výsledku, pokud to ta pravidla umožňují vydat se tímto směrem, tak se není čemu divit, protože ten design je velice aerodynamicky efektivní a v tu chvíli samozřejmě je výhodný i pro samotné automobilky. Já bych skoro řekl, že vlastně Toyota, ta se od toho původního odchýlila poměrně dost, pokud si vedle sebe dáme ten předešlý vůz Toyota TS050 Hybrid a tu novou GR010, tak tam je ten rozdíl poměrně značný, hlavně v té oblasti vlastně toho předního nosu. LMP1 měla takový ten v úzovkách formulový nos, který vlastně se staral o to obtékání vzduchu tou vrchní cestou přes karoserii a tak dále. O tom, co bylo v útrobách, to ani teď nemá smysl rozebírat a tady vidíme, že ten aero koncept je úplně jiný na první pohled a tam to skutečně trošičku připomíná nějaký ten hypervůz, který dělají ty značky produkující supersporty pro v úvozovkách běžný silniční provoz a my jsme si to vlastně mohli i srovnat s tím, vlastně z čeho GR010 designově původně vychází, protože to byl reálný koncept budoucího supersportu Toyoty, se kterým třeba i Kamui Kobayashi v rámci takové demo jízdy jezdil po okruhu ve Fuji. Takže tam se nějakým způsobem aspoň u Toyoty drželi toho původního designu navrhovaného pro supersport. Kdo vyloženě aspoň podle těch renderů působí jako prototyp, tak to je právě Isotta Fraschini, kterou jsme všichni viděli na těch prvních studiových fotkách. Tam, kdyby mi někdo řekl, že to je LMP1, tak tomu věřím. Ale opět, já to zdůrazním, je důležité dodat, že v tom rulebooku, v těch technikálích pravidel Le Mans Hypercar mají automobilky poměrně velkou volnost a pak, když přijdou na to, že nejefektivnější design pro ně je právě tento, tak se tou cestou pochopitelně vydají, protože tady prostě
musíme si to říct, jde hlavně o rychlost, ne o krásu, ale shodneme se v tom názoru na Peugeot, protože Peugeot, a to jsme se shodli s mnohými kolegy, že Peugeot nám ukázal přesně to, co jsme od nástupu Le Mans Hypercar čekali. To je něco absolutně nového. Skutečně to vypadá jako nějaký hypersport představený Koenigseggem nebo něčím takovým pro, řekněme, běžný v úzovkách silniční provoz. Vypadá to jako super auto, které bychom byli, nebo u kterého bychom si dovedli představit ty SPZky a že to má koupený nějaký bohatý šejk v Dubaji. Za mě Peugeot vypadá nádherně a samozřejmě je kolem toho vybudované také obrovské PR založené na tom, že Peugeot má vlastně naprosto unikátní aerodynamickou koncepci, která hodně vychází z toho ground efektu. Na aerodynamice hodně pracuje podlaha, která v uvozovkách tedy přisává auto k povrchu a proto tam je ta absence toho zadního křídla. A vlastně už jenom to, že Peugeot představil auto s takovýmhle konceptem, tak to vlastně francouzské automobilce zajistilo, že se o něm prostě bude mluvit, protože najednou na to musel mít každý názor, každý se k tomu chtěl nějakým způsobem vyjádřit. Fanoušci se rozdělili na dvě skupiny, některým se to líbí, některým ne, stále se mezi sebou v dobrém slova smyslu hádají, diskutují o tom, rozebírají ty benefity a nevýhody. No a Peugeot to sám ještě dál vlastně živí. Já si vzpomenu loni v Monze, kdy Peugeot debutoval ve vytrvalostním mistrovství světa právě s tou novou krásnou 9X8, tak pro fanoušky. Tam měli vlastně ve svých fanouškovských stáncích v pedoku nachystané takové malé pozornosti a rozdávali třeba čokoládová zadní přítlačná křídla a na tom balení té malé čokolády bylo napsáno, tak tohle je to křídlo, které nám chybí. Takže to byly takové úsměvné věci, jak si s tím Peugeot ještě vlastně marketingově vyhrál. Mně se hodně líbí taky Wenwall, který chystá bajkoles. Já jsem měl to štěstí ho vidět na vlastní oči, protože já jsem vlastně loni v dubnu, to bylo někdy před Velikonocemi krátce, byl jsem s týmem Bagheera na okruhu v Mostě, kde zaprvé já jsem si užil obrovský zážitek, protože jsem tam po trati řídil speciál NASCAR, který mi půjčil Martin Koloc kvůli televizní reportáži. A já jsem se ten den právě střídal na trati s Estebanem Guerrierim a Christophem Buschutem, kteří tam testovali ten nový Wenwall týmu bajkoles a tehdy to bylo vůbec teprve druhé vyjetí reálného vozu na trať, předtím jenom testovali na letišti Zweibrücken a potom přijeli do Mostu a tam to ten tým z Le Mans rozbalil a to auto jezdilo po trati a taky to bylo hodně skloňované na sociálních sítích a vlastně na těch velkých webech, jako je Daily Sportscar a tak dále, se psalo o českém Mostu právě díky tomu, že tam testoval bajkoles a já jsem se tehdy i bavil se Stebanem Guerrierim a ten mi říkal vlastně i mimo záznam, že z toho auta má velice dobrý pocit a musím říct, že opticky to vypadalo velice dobře a ono se kolikrát říká, že pokud na nás auto působí dobře a sebejistě na závodní dráze, tak většinou nebude špatné a skutečně ten testovací progres, jakého bajkoles dosahuje, vypadá slibně. Samozřejmě říkám to s rezervou, protože víme, že bajkoles měli velké problémy se spolehlivostí a byli kolikrát terčem posměchu fanoušků. Nicméně teď to skutečně vypadá, že mají dobré fungující auto. Osobně bych si to moc přál. Navíc to auto vypadá skvěle a i ten tým zjevně je funkční, protože bajkoles sliboval, že představí i silniční variantu tohodle hypercaru, prostě klasický supersport pro zákazníky. Na to se taky koukalo s určitou dávkou skepse a to auto ale skutečně existuje a jezdí. Pokud si třeba pojedete sociální sítě Wenwallu, tak najdete jeho fotky normálně s německou SPZkou, jak bylo testováno někde v Bavorsku, v Alpách, na těch klikatých silničkách, takže i v tomhle směru tam je progres. No a pokud se podíváme na LMDH, tam je zásadní. Jinak ještě dodám, samozřejmě Ferrari. Ferrari 499P, tak to je hypercar designově za mě v pravém slova smyslu, protože tam prostě vidím ty stopy automobilky, která udělala auta jako Ferrari LaFerrari, Ferrari FXX a tak dále. To znamená, tady mě to dost potěšilo a vlastně jsem ještě neslyšel názor fanouška, že by se mu to nové Ferrari nelíbilo. A když se ještě dostanu teda k LMDH, tak je vlastně jasné, že ty vozy musí vypadat jako prototypy LMP1, protože, a je to to, co jsem říkal, oni vycházejí ze standardizovaného šasy. A to šasy pochází od výrobců prototypu LMP2, což je, řekněme, i určitý designový základ pro to, jak to auto nakonec bude vypadat. A
LMTH má samozřejmě pro automobilky tu výhodu, že se jim snadno dodržují v náznacích nějaké ty designové linie, které u nich zákazníci znají z těch vozů pro běžný provoz. A krásně se to povedlo Porsche, krásně se to povedlo samozřejmě BMW. Cadillac vypadá velice zajímavě a také vlastně ta přední světla dneska nějakým způsobem akcentují to, co teď vidíme u Cadillaců pro běžný silniční provoz. No a Acura je taky při tom čelním pohledu prostě Acura. Takže mě se LMDH líbí, jak jsem říkal, souvisí to i s tím, že jsem byl velkým fanouškem éry LMP1. No a vychází to z toho, že ty vozy LMDH prostě stojí na podvozcích LMP2. No, čo sa týka ešte toho Peugeotu, tak tam zo začiatku boli obavy, či ten koncept vôbec bude fungovať, či to nebude podobný prepadák ako v prípade Nissanu, ale za tých pár pretekov, ktoré vlastne v závere sezóny WEC 2022 Peugeot odjazdil, tak ukázalo, že áno, také tie klasické, nová, poviem to tak, detské choroby so spoľahlivosťou, áno, to samozrejme tomu sa nevyhne, ani nevyhla takmer žiadna značka v histórii vlastne takýchto náročných pretekov, ale z tých prvých jazd to vyzerá tak, že rýchlostne ten Peugeot naozaj stíha a to auto funguje, čo je výborné. To je pravda. Čo je naozaj výborná záležitosť a jednoducho máme sa na čo tešiť, pretože Peugeot je stálica, vlastne už dlhé roky síce nebol v Le Mans, ale teraz sa vracia a naozaj tie epické bitky, ktoré Peugeot zvádzal hlavne v Audi, tak teraz by mohol zvádzať s úplne inými značkami, aj keď tá konkurencia bude podstatne vyššia, no a uvidíme, ako sa s tým Peugeot popasuje. Samozrejme, absencia Audi asi jedinej veľkej značky, ktorá v podstate dominovala v tom vlastne niekoľko desaťročí v Le Mans, tak jednoducho, to je pre mňa trošku sklamanie, ako ja som vyrastal na značke Audi, na tých súbojoch s Peugeotom a jednoducho, pre mňa je to napríklad sklamanie, že Audi sa stiahlo z tohto pola, tak pre teba je to možno prekvapenie, sklamanie, alebo v rámci toho, že viac menej Audi sa vrhlo úplne do inej sféry, tak je to samozrejme logický krok, ale za mňa, že Audi nebude pri storočnici, je dosť sklamanie. Přiznám se na rovinu, že jsem byl velký fanoušek Audi a v těch Star Wars mezi Audi a Peugeotem jsem vždycky byl zastáncem německé automobilky. Pro mě navždycky vlastně Audi R10 TDI LMP1 je nejhezčí LMP1, jaká kdy vznikla, takže já jsem se na ten návrat Audi avizovaný hrozně moc těšil a mrzí mě ve výsledku, že to teda dopadlo, jak to dopadlo, nicméně mám proto plné pochopení. Škoda je ovšem taková, že vlastně v rámci Audi to nechali zajít tak daleko, jak to vlastně zašlo, protože teď připomenu ten příběh. Audi oznámilo, že bude stavět vůz LMDH, stejně jako Porsche, vlastně konkurent z jednoho koncernu, vlastně konkurent z Volkswagenu, no ale nakonec jenom Porsche ten projekt mohlo dotáhnout do úspěšného konce a dneska už i prodává zákaznické vozy týmům. U Audi to auto, jaké jsme vlastně měli informace, už reálně vznikalo, už bylo vlastně reálně kompletováno v rámci nějakého toho workshopu Audi Sport asi v Neuburgu tím pádem a najednou se ti zaměstnanci dozvěděli, že ten projekt je zastaven, takže tam přišlo hodně práce vniveč s tím, že se Audi prostě kompletně přeorientovalo na Formuli 1, kam vstoupí v roce 2026. Je to asi rozhodnutí zhora, protože já si nemyslím, že by se nedali zvládnout tyto dva programy zároveň. Samozřejmě ta finanční náročnost je obrovská, i když se teď snažíme nějakým způsobem držet, řekněme, ty finanční nároky na úzdě, aby to nebylo v nějakých astronomických výšinách, ale pokud by a Audi stavilo ten vůz LMDH, který je samozřejmě levnější než Le Mans Hypercar, tak to za mě je zkombinovatelné s jiným programem, jako je Formule 1, navíc pokud by to byl program hybridní, tak by to vlastně mohlo nějakým způsobem i vzájemně korespondovat tím zaměřením značky, kterým chce Audi vlastně kráčet. To, co vlastně říkám, potvrzuje Porsche, protože Porsche připravilo tovární program s týmem Penske pro IMSA i pro WEC, to jsou 4 tovární vozy, plus už teď jsou prodané minimálně 4 zákaznické vozy soukromým subjektům a k tomu se Porsche intenzivně věnovalo
vlastně svému vstupu do Formule 1 v roli dodavatele motorů týmu Red Bull, i když nakonec to rozkotalo, ale tam bylo naprosto reálně v plánu, že by Porsche bylo třeba aspoň po určitou dobu na obou frontách, nebo se věnovalo obou závodním programům, spozi LMDH na trati a vlastně v laboratoři a někde na dynamometrech tomu vývoji té pohonné jednotky pro Formuli 1. Takže zjevně to skloubitelné bylo, ale koncern Volkswagen, víme to, že dlouhodobě chtěl vstoupit do Formule 1, tak využil nakonec pro tento krok právě platformu Audi a využil také toho současného nebo té současné obrovské popularity Formule 1 pro to, aby chytil tuhle šanci za pačesy a aby tam tedy vstoupil. Takže za mě rozhodnutí, které mě mrzí, ale chápu ho z těch všech hledisek, které jsem teďka řekl. Jenom bych to třeba srovnal s jiným případem z minulosti, kdy vlastně Formule 1 nebo orientace na Formule 1 zarazila nějaký sportscar program a v tomhle případě mě to vlastně mrzí ještě o něco více. Mluvím o tom, kdy vlastně Lawrence Stroll zainvestoval do značky Aston Martin, stal se vlastně jejím majoritním vlastníkem a s tím se pojilo to, že tehdy byl zastaven projekt Aston Martin Valkyria pro třídu Le Mans Hypercar a celá značka se přeorientovala na Formule 1, což vlastně v tu chvíli znamenalo, že Aston Martin skončil i jako tovární tým ve třídě LMGTE Pro po tom, co se Nicky tým Marko Sørensen znovu stali mistry světa. Takže v té nejlepší éře a tady jsem to skutečně nesl, řekněme, nelibě, protože za mě Aston Martin je značka, která je tím svým DNA na prvním místě spjata s tou scénou sportscar a osobně mě by Le Mans Hypercar od Aston Martin seděl do DNA té značky mnohem více než monopost Formule 1. Áno, veľké množstvo fanúšikov britských značiek a obzvlášť Aston Martinu bolo tak trošku sklamaných s tým, že vlastne automobilka nepokračovala v tomto vývoji. Samostatnou kategóriou sú ale GTčka, ktoré vlastne GTE kategória doznieva, viac menej už je koniec tejto kategórie, už naozaj ju uvidíme len v tej amatérskej podobe. Opäť im sa jednoducho rozhodla, budú to klasické GT3, nebudeme s nimi nejak extra špekulovať, budú jednoducho sa orientujú tými predpismi FIA, aj tým v podstate BOP, naozaj tie zmeny sú tam minimálne, no ale prišlo ACO a to začalo vymýšľať rôzne aeropaky a tak ďalej, takže myslíš si, že je to správna cesta vymýšľať už fungujúci koncept, alebo jednoducho, možno je za tým niečo viac do budúcnosti. V každom prípade, teraz, v tejto chvíli to vyzerá, že ACO možno trošku viac špekuluje, ako by bolo potrebné. No, tohle je nešťastné chování za mňa ze strany ACO, pretože vidíme to na tom prístupu Američanov v IMSA. Oni vzali věc, která 100% funguje, která není potřeba ji nijak měnit. Vzali ji do svého šampionátu a teď se můžeme podívat, kolik vozů Gran Turismo na tam startuje v obou třídách. V třídách GTD Pro i GTD. A vlastně ta jediná změna je to, že to není pojmenováno GT3, ale GT Daytona. To je jediný rozdíl. A já jsem se tomu vlastně musel až smát, protože proč končí třída GTE? Končí kvůli finančním nákladům. Ty GTEčka nebo ta GTEčka se stala pro automobilky natolik drahou záležitostí, že postupně začaly tu třídu opouštět. Začalo to tím, že nám skončil program Fordu, to bylo vlastně avizované předem. Ford řekl, tady budeme 5 let s vozem GT a pak ten program ukončíme. To znamená, s tím jsme počítali. Pro Ford to byla nějaká kapitola a ta skončila a byla úspěšná, byla krásná, moc se nám to líbilo mít 4 Fordy versus 4 Porsche versus třeba 3 tovární Ferrari v Le Mans, bylo to krásné. V té nejlepší éře vlastně 5 značek, ještě tam bylo BMW s tou M8 a s Astonem. Jenomže pak vlastně že začaly další problémy, Aston Martin, jak jsem říkal, se taky stáhl s továrním týmem a už vlastně pouze dneska prodává a poskytuje vozy zákaznickým týmům, které máme pořád v šampionátu, tu jsme rádi, D-Station Racing, TF Sport, který spolupracuje s Oman Racing a s Ahmadem Alhartym nově a tak dále. No jenomže pak vlastně od toho začaly dávat ruce pryč i ty, řekněme, nejtradičnější značky a byly ty hlasy z Porsche i z Ferrari, že už vlastně
tady nechtějí do toho dále investovat a pojďme tu třídu GT sjednotit do jedné globální třídy GT3 plus k tomu mít GT4, řekněme, jakožto sérii pro juniory a gentlemany, to má smysl, to se zachová. No a vlastně ve chvíli, kdy se rozhodlo o tom, že kvůli finanční úspoře a kvůli tomu, aby se to všechno udrželo v nějakých rozumných mezích, tady, řekněme, nebude třída GTE či třída GTE Pro, tak přišlo ACO s tím, že vymýšlí GT Free Premium a že to bude třída GT3 vyladěná o nějaký ten nový aerokit, třeba který pomůže s přítlakem v Le Mans a tak dál. No. Víme, že GT3 v Le Mans jezdí bez problémů, protože to sledujeme každý rok u šampionátu Michelin Le Mans Cup, kde právě jsou GT3 společně s LMP3-kama. No a já jsem čekal, že tohle vlastně sami automobilky smetou rychle ze stolu, podobně jako tomu bylo u přechodu DTM z vozu klasované na GT3, kdy nejprve teď mi vypadlo jméno Gerhard Berger, ano, šéf DTM někdejší, přišel s plánem, že vozy GT3 v DTM budou takzvané GT3+, že budou třeba přestavěny na to, aby mohli mít pevný start a tak dál, jenomže přišly automobilky a řekli ne, my tady nebudeme vlastně platit za další testování a novou homologaci kvůli jednomu jedinému šampionátu, kde bychom tyto vozy používali, to prostě nechceme, to znamená Gerhard Berger musel stáhnout ocas, lidově řečeno, a podvolit se vůli značek a dneska vlastně DTM má plné automobilek a může být spokojený. No a já jsem dost čekal, že tohle bude právě případ i Le Mans, ale pak mě překvapily informace, začalo prosakovat, že hlavně německé značky, Mercedes, potažmo Audi, byly pro, aby se ten paket GT Free Premium implementoval do těch pravidel, a to, řekněme, byl jsem trošku z toho v rozpacích, protože třeba i Audi, tam si myslím, že ten program GT3 už nebude mít dlouhého trvání, tak mi nebylo úplně jasné, proč by do toho šli. No, teď ta situace je taková dost nejasná a navíc ACO z toho vytvořilo ještě takového kočkopsa, protože když se podíváme na to, co vlastně jsme v tomto směru zaznamenali jako poslední informaci, tak je to fakt, že GT3 Premium, ten aeropaket, bude možné využít, ale nebude povinný, což vlastně nechápu, jak by ani fungovalo, protože kdyby některé značky zainvestovali více peněz a implementovali ten aerokit GT Free Premium třeba pro Le Mans, tak samozřejmě tím potřeba po stránce aerodynamiky získají výkonnostní výhodu oproti ostatním a proč by tam potom ti ostatní zůstávali. To znamená, opět tady riskujeme to, že místo třídy nabité sportovními vozy budeme mít třeba jeden rok takového chabého pokusu, kde se nám sejde pár aut a potom to opět vyšumí do zapomnění. Jo? Takže je to, já nevím, co v tom hledat, jestli to je nějaké francouzské ego, které vlastně v rámci těch svých pravidel pro Le Mans musí mít vždy něco navíc, aby ukázali, že oni jsou ti nejlepší, už skutečně uvažují i tímhletím směrem, protože to, co ACO plánuje s třídou GT3, je vlastně z žádného pohledu, z pohledu ekonomického, ani z pohledu fanouška, ani z pohledu těch značek nedává smysl. Ano, přesně rovnaký názor mám aj já i moji dvaja kolegovia, že jednoducho trošku až príliš komplikuje to ACO a tiež nám to nedáva zmysel, skôr sa prikláňame takisto možno takej tej teórii, že ako keby ACO chcelo rozhodovať o tých veciach, chcelo mať tú moc rozhodovať aj iným spôsobom trošku, takže preto možno nejakým spôsobom si tie GTčka pre tie svoje potreby prispôsobiť a potom nakoniec príde presne to, že to nie je povinné, tak je to také trošku zvláštne. No, v každom prípade náš rozhovor sa blíži ku koncu, takže mne neostáva nič iné, len Jirkovi poďakovať za návštevu v našom virtuálnom štúdiu. Ďakujeme ešte raz, že si prišiel a prajeme ti ešte príjemný zvyšok víkendu a dúfam, že niekedy sa stretneme aj osobne pri nejakých pretekoch a porozprávame sa aj niekde pri stole, pri káve a tak ďalej. Moc díky za pozvání, hele, cesta to nebyla pro mě dlouhá, od postele jsem přišel k počítači, takže nebylo to zase tak jako náročné se k vám přidat, pánové. A moc děkuji za tohle pozvání, bylo to moc příjemné popovídat si, no a já mám dlouhodobě v plánu návštěvu Slovakia Ringu, takže někdy si myslím, že by nám to mohlo vyjít.
Tak my ťa veľmi určite radi privítame na veľkej cene Slovenska na konci augusta, kde vlastne mávame pravidelne stretnutia v rámci Digital Motorsport SK, no a máme tam aj odovzdávanie, dekorovanie majstrov Slovenska, tak dúfajme, že sa možno aj na tomto podujatí stretneme a budeš svedkom napríklad aj odovzdávanie našich digitálnych majstrov Slovenska. Díky moc za pozvání a všem divákům přeju, ať si užij Le Mans až do konce. Tak teda po takej podcastovej pasáži o šampionáte VEC, alebo VEC, ako to niektorí hovoria, sa vraciame späť na virtuálny okruh Le Mans, kde teda opäť nám tá situácia trošičku sa ukludnila. Videli sme tam ale kontakty v kategórii GT, kedy sa v súboji o 5. miesto stretli na trati týmy Project One by DRS Sports a Sim Maranello a nakoniec toho boli hodiny pre Ferrari. Ale našťastie obaja jazdci pokračujú ďalej, aj keď s väčším rozostupom. Tu sa momentálne pozeráme na jeden z aktuálne najtesnejších súbojov na trati medzi tímom Brabham Esports a tímom Forzila. Tím Forzila po tej fantastickej nočnej jazde, kedy sa chvíľu dostali na samotné čelo pretekov, sa aktuálne pohybujú na hranici prvej desiatky, ale naďalej si myslím, že po všetkých tých doterajších výsledkoch tohto tímu to je skvelý výsledok. Momentálne už začínajú dobiedzať aj na zelený britský tím pred sebou. Brabham Esports, áno, ako si hovoril predtým, Forzila naďalej výborné umiestnenie, aj keby skončili takto na 9. mieste, tak by išlo o ich vôbec najlepšie umiestnenie v sezóne, keďže to doterajšie najlepšie umiestnenie je 11. miesto z Monzy. Za volantom Oreky týmu Forzila je opäť Georgi Dimitrov, 17-ročný mladík, ktorý sa zapísal aspoň v tom včerajšom svojom stinte veľmi, veľmi dobrým dojmom. A teraz teda tlačí na Fonderheideho. Zdá sa, že má trošičku rýchlejšie tempo, takže môžeme očakávať, že o chvíľu budeme svedkami priameho útoku na trati. V boxoch je mimochodom práve v tejto chvíli Erik Visi, ktorý bude striedať a ktorý má teda už takisto odpracované. Tomáš Enge sadne za volant týmu ARC Bratislava a podľa našich interných informácií by mal mať použitú sadu pneumatik od Erika Viziho po jednom stinte, takže dúfame, že mu to nejakým spôsobom neuškodí a že pôjde tak, ako by išiel s úplne čerstvými pneumatikami. Samozrejme, to tempo asi nebude úplne ideálne, ale veríme tomu, že sa nebudú kopiť žiadne chyby. Teraz sme videli aj predbiehací manéver, ale samozrejme to nebol súboj priamo na trati. Bola to 23 alebo 20. Mám pocit, že 20, že 20 má to viac biele. Ja to volám TikTokové sfarbenie, pretože má to veľmi podobné to je s tým. Ale mám pocit, že toto bola 20. 20 si musí dávať extrémny pozor, pretože oni majú teraz v dispozícii ten titul majstrov série Le Mans Virtual Series ako na striebornom podnose. Čiže aj Han Chan Guwen, napriek tomu, že nám ukazoval v tých večerných stintoch, že vie byť veľmi agresívny pretekár, tak teraz ho tam museli niečím nadopovať nejakými sedatívami, aby iba v pohodičke sa vozil po trati, neriskoval a iba proste tie 3 hodinky čakal na šachovnicovú vlajku a priviezal to do cieľa a Porsche sa tak mohlo tešiť z titulu a myslím si, že je to pre nich aj možno skvelý taký rozbeh do tej aj sezóny skutočného svetového šampionátu vytrvalostného, pretože jednoznačne oni ako klasický nemecký tím plánujú víťaziť s ich novou 963, takže myslím si, že toto bude také správne predjedlo. Môže byť Porsche prvýkrát v
kategórii LMP2 vo Virtual Le Mans Series a hneď takto vo veľkom štýle. Sice sme niekoľkokrát hovorili, že priamo v tej sezóne im to úplne nevychádzalo podľa predstav. Vždy tam ale boli hore, vždy to ale nejakým spôsobom nevyšlo. Teraz to však vyzerá naozaj fantasticky a taký paradox, to si už takisto spomínal, že oni, respektíve tá 20-ka, nemá na svojom konte ešte ani jedno víťazstvo, ale momentálne to vyzerá naozaj tak, že by sa mohli stať šampiónmi, ale zaujímalo by ma, že či by vymenili aspoň jedno víťazstvo v pretekoch za titul, lebo OK, je to síce samozrejme celkové víťazstvo, ale predsa len podľa mňa taká tá radosť, keď naozaj predneš celú pásku na prvom mieste, tak musí byť asi ešte trošičku väčšie podľa mňa. Je to aj väčšia otázka a možno také väčšie negatívum celého svetového šampionátu vo vytrvalostných pretekoch, že tam častokrát ten titul je považovaný za menej dôležitý a asi aj pravoplatne, než víťazstvo v 24-hodinovke Le Mans. Ale napríklad si myslím, že ak by sme porovnávali, že keby majú vyhrať nejakú 8-hodinovku v Bahrajne alebo celkový titul Le Mans Virtual Series, tak skôr si myslím, že sa priklonia k tomu celkovému titulu, pretože aj som to hovoril, že história sa nepýta na to, že ako si vyhral ten titul, ale iba, že kto vyhral ten titul. Takže z tohto pohľadu si myslím, že tam jednoznačne bude brať tým Porsche ten celkový titul a zároveň mi to aj pripomína situáciu, ktorá sa stala v šampionáte VTCC v roku 2016. Tu sa ale pozeráme na našu Oreku s číslom 44 týmu ARC Bratislava, v ktorej v tomto momente už sedí Tomáš Enge a vidíme, že jazdec za ním týmu GR Esports s číslom 86, v ktorom by mal momentálne sedieť. Tam to je Mohan Ricon je momentálne v 86. Vidíte, že má rýchlosnú prevahu nad Tomášom Engen. Tu si chystal výjazd na cieľovú rovinku a bude to mať dobre našliepnuté do tej prvej miernej zákruty, ako sa tá rovinka tu teraz začne lámať, tak tam bude na vnútrajšku. Tomáš Engen má pred sebou ešte aj pomalšie Porsche kategórie GT a vidíte, že tu ten rýchlosný rozdiel je tam obrovský a jednoducho tam Tomáš Engen nestačil na svojho súpera, takže tým ARC Bratislava momentálne klesá na 18. priečku, ale ešte dokonca stále ostávajú viac než 4 hodiny a ten finálny stint by mal mať vo svojej režii Andrej Marečák, takže pre Tomáša Engeho je teraz hlavne dôležité to sa vyhnúť nejakým kontaktom na trati alebo akýmkoľvek komplikáciám a iba udržiavať konštantné tempo a dovízal to do cieľa. No a keď sa vrátim k tomu VTCC z roku 2016, tak tam si pamätám, že ľudia boli celkom nie otravení, ale nie úplne nadšení z toho, že titul vyhral Ted Bierk, ktorý myslím, že v danom ročníku vyhral iba nejak dve podujatia, alebo možno dokonca iba jedno. A naopak Norby Michelis, ktorý vtedy ešte za tým Honda vyhrával jedny preteky za druhými, ale mal tam aj nejaké odstúpenia, tak nakoniec skončil druhý, tak vtedy tam bol krásny vidieť ten rozdiel, že je krásne vyhrávať, ale ak chceš vyhrávať šampionáty, tak musíš byť konzistentný a musíš radšej končiť na bodoch a to je niečo, čo je navždy späté s Alenom Prostom, ktorého volali profesor, pretože on častokrát radšej opustil od toho súboja o víťazstvo v pretekoch, pretože myslel vždy na celkový šampionát. Áno, niečo na tom bude, ale treba povedať, že dnes ešte stále nie je koniec a 20-ka týmu Porsche pokojne môže vyhrať, pretože ich strata na vedenie je len 37 sekúnd, čo je nič vo vytrvalostných pretekoch. To naozaj môže byť jeden nepodarený pitstop alebo akákoľvek drobnejšia chyba a budú tam, takže top 3 stále takto takmer v pol minúte, čo je absolútne fantastické, pretože blížime sa k milníku 300 kôl. Sme v 299. kole a naďalej je to relatívne tesné. Ďalej tam môžeme spomenúť aj Kubu Březinského, ktorý je s týmom AMG Williams na výbornom 4. mieste. Tiež len 6 sekundová strata na pódiové pozície, takže je to všetko otvorené a vrátim sa ešte k týmu ARC Bratislava. Tí teraz teda klesli na 18. pozíciu, ale za sebou 3 minúty nemajú nikoho. Tam je práve tovarenský Peugeot, takže
Uvidíme, či sa Karovi Lajronovi z Peugeotu bude dariť sťahovať Tomáša Engeho. Pravdepodobne áno, pretože ide o racera, teda sim racera, tak a tam teda pravdepodobne naozaj bude trošičku výkonnostná prevaha, ale 3 minúty je naozaj dosť a navyše teraz Veyron aj Pinceš idú do boxov, čiže stratia ešte ďaleko viac, čiže tam to bude viac ako jedno kolo, takže naozaj Tomáš Enge má teraz za sebou komfortnú medzeru a môže si ísť svoje tempo predtým, než odovzdá auto Andrejovi Marečákovi. Tu sa réžia venovala naďalej aj súboju o pozíciu číslo 8 medzi Jonom von der Heidem a Georgim Dimitrovom. To je Brabham a Fordzilla, ktorí majú medzi sebou 70 sekundy. No ale tu už jeden z ďalších rozhovorov s pilotom týmu Proton Porsche Konda. Yeah, exactly. I'm here in Gronau at the Quanda Sim Hub and like watching the race go on. Tak tu nám Alexander Tauscher, nemecký pretekár, profesionál, povedal o tom, že zatiaľ si užíva pohľad na preteky. It's so massive, like how much effort everyone is putting in and everyone is, as I said, like fully dedicated, you know, everyone's focusing on full performance. It's quite impressive to see. A teraz opäť tá fascinácia toho, že ako sa každý v týme sústredí na maximálny výkon, aké obrovské úsilie do toho celé jednotlivé týmy vkladajú. Well, I guess that's just, you know, probably what makes the difference, you know, not to give up and stay committed, try everything you can, so you achieve the best result possible. And I mean, I'm also used to it from the real racing, like you never quit until it's really over, because it's, you know, as soon as the start finish flag doesn't fall, it's not over. Tak a tu sa vraciame späť ku problémom pre 88-čku, ktorá aktuálne je na 7. mieste v kategórii GTE, taktiež ich sesterská 77-čka z pretekov už úplne vypadla. I did the start actually and then went surprisingly well because it's my first sim race actually. Didn't expect it to go like this well and yeah, we ended up in second position. And then on my second stint, to be honest, made a small mistake coming out of Anash, clipped the wall and then I got hit by an LMP2 as well, got 90 seconds of damage and that like yeah, brought us out of the pit stop rhythm as well, and we lost so much time. But we gained it actually back in the night with some fuel saving stints and like keeping it clean. So I guess we're running P7 now, GTE. So we caught up a little bit, but yeah, it's sad. Like we could have done more for sure. No a teraz sa rozprával Alexander Tauscher o svojom prvom stinte. Priznal sa, že to sú vôbec jeho prvé veľké simracingové preteky. Hovoril, že bol príjemne prekvapený z toho štartu, pretože sa dokázal prepracovať smerom vpred, ale potom v jeho ďalšom stinte urobil chybičku varnáž a dotkol sa tam bariéry, ale našťastie z toho nejaké úplne veľké poškodenie nebolo. I'm only simracing since roughly one year. And pretty rarely actually, and I also downloaded R-Factor like 4 weeks ago. But since then I was practicing as much as I could, obviously, and yeah, to be honest, like I won't lie, I was pretty nervous. Actually, I'm more nervous in sim racing than in real life. It's crazy. No a teraz 20-ročný Nemec prezradil, že si R-Factor stiahol iba pred 4 týždňami, lebo tedy sa snažil trénovať najviac, ako to len ide. A zároveň sa dostal aj k tomu, že bol viac nervózny pri simracingových pretekoch ako pri tých skutočných. I'm also asking myself the same, because, yeah, actually, I mean, if you make a mistake, like, the consequences are not that bad as in, like, the real world, but still,
even if I'm only like doing practice laps and I just see this delta time and I like know I'm on a good lap, I get so nervous, but I just can't explain why it's strange. A teraz sa dotkol témy, ku ktorej sa chcem potom aj dostať podrobnejšie, a to síce, že ako veľmi vás dokáže rozhodiť delta, že keď ste v dobrom kole a vidíte, ako máte zelené časy, tak jednoducho začnete byť nervózni a nedokážete si to ani vysvetliť, že prečo sa tomu až v takej miere deje. Yeah, for sure. Without the help of the Kwanda guys, for sure at first I wouldn't even be standing on the grid, and secondly I would be missing so much pace and just, you know, experience how to deal with all the stuff like the pit stops, the driver changes. It just saves so much time to have experienced guys around you with, they are helping me with like literally anything, so it saves pretty much time and actually, you know, like gets you up to speed much more quickly. Alexander Taušetraž ešte skonštatoval, že ako obrovská pomoc je to byť súčasťou takého profesionálneho týmu, ako je Kwanda tým, v rámci ktorého jazdí s podporou Proton Competition. A práve tam sa rozprával o tom, že mu za tie 4 týždne veľmi rýchlo vysvetlili, ako fungujú pitstopy, ako fungujú jednotlivé úkony, ako fungujú výmeny jazdcov, vďaka čomu sa dokázal dosť rýchlo dostať do tej jeho optimálnej rýchlosti. A možno ešte pár zaujímavostí o Alexandrovi Tauscherovi. Má iba 20 rokov, je to ešte stále veľmi mladý pretekár, ktorý iba pred dvoma rokmi postúpil z motokár do skutočných pretekov, teda už teraz pred troma, stále sa nedokážem dostať na to, že už je rok 2022. A v súčasnosti ho môžeme vítať v nemeckom Porsche Carrera Cup a taktiež aj v ADAC GT4 šampionáte. Zatiaľ ešte na víťazstva čaká, ale minimálne v rámci svojho mladého veku sa čím ďalej tým viac zlepšuje, aj to je dôvod, prečo ho vidíme v tejto 24-dňovke Le Mans Virtual. Ale Bruno, ty máš toho v tom simracingovom profesionálnom svete odjazdené určite viac ako ja, a preto by som sa rád dostal k téme tej predpretekovej nervozity a celkovo toho, že veľa aj profíkov to povedalo, že nedokážu si to vysvetliť, ale v tom simracingu máš proste väčší stres, ako keď si v aute. Čím si myslíš, že to je? Áno, povedal to aj Tomáš Enge v rozhovore, ktorý viedol Cimbo včera. A je to zaujímavé ešte k tomu, čo si povedal, že v profesionálnom svete vôbec by som to tak nenazýval, dajme tomu, že poloprofesionálnom, dobre. Ale neviem, keď som bol mladší, keď som začínal, tak som mal stres pred fakt, že každými pretekmi, a bolo to asi najmä preto, aspoň ja si to tak vysvetľujem, že máte natrénované naozaj dosť. Trénujete stovky kôl, trénujete 2 týždne dopredu pred pretekmi, a naozaj, ak to fakt to chcete zajazdiť dobre, ak tomu naozaj venujete toľkú pozornosť, tak vy ste pripravení aj na rôzne scenáre. Máte také stratégie, také, máte niekoľko nastavení aut, ktoré môžete použiť. A v porovnaní s tým reálnym svetom, kedy sa začne napríklad trénovať v piatok v nejakých voľných tréningoch, v sobotu je kvalifikácia a v nedeľu sú preteky, tak je tá príprava naozaj o mnoho väčšia, mi prípada. A práve preto chcete, aspoň ja mám taký pocit, chcete naozaj zajazdiť čo najlepšie, chcete naplniť tie očakávania, tie ciele, ktoré ste si stanovili, a tým pádom sa možno aj sami dostávate pod taký tlak, lebo viete na čom ste, viete na čo máte, viete ako to spraviť a kde cca sa budete pohybovať, a to naozaj chcete dosiahnuť, a ako náhle sa vám toto dokáže tak akože dostať pod kožu a už povedzme napríklad v kvalifikácii vám nevíde úplne to kolo a ste na tom horšie, než ste očakávali, no tak ten stres môže byť veľký, a paradoxne, keď sa vám možno niečo podarí na dočakávania a zrazu stojíte niekde na pole position, tak to ani nehovorím, to pamätám si časy, kedy sa mi naozaj cez zahrievacie kolo klepala noha na brzde, ale ako náhle zhasli svetla alebo zamávala červená vlajka, tak už to bolo úplne v pohode. A teraz akože po tých pár rokov v simracingu už
to neberiem až tak vážne, by som povedal, už aj tomu tréningu nedávam toľko veľa, najmä z časových dôvodov, ale to je každého individuálna záležitosť, ale tým, že možno nemám natrénované stovky kôl, ale zapriem si to deň, dva pred samotnými pretekmi, tak v podstate si idem iba zajazdiť uvoľnenie, v podstate nemám čo stratiť, idem iba vyskúšať, ako na tom som, a ten tlak tam nie je, ale keď naozaj máte najazdené toho veľa, tak sami chcete, sami od seba veľa očakávate, a potom keď napríklad idete takéto vytrvalostné preteky a máte okolo seba ešte aj ďalších troch ľudí, ktorí s vami jazdia, plus ďalších inžinierov a stratégov a tak ďalej, tak je to ešte väčšia zodpovednosť, a toto je asi teda podľa mňa ten hlavný dôvod. No ja zo svojej drobnej skúsenosti s nejakým teda sim racingom a online pretekmi a šampionátom, kde som musel myslieť nielen na tie jedny dané preteky, ale na zvyšok, tak bolo, keď sme v jednej inej lige jazdili na hre F1 2021 a tam sme jazdili s F2-kami šampionát, a ja si pamätám, že pri pretekoch v Rusku som mal dosť dobrú šancu na to, aby som porazil svojho najväčšieho supera v tom súboji o titul. Boli to nejaké posledné 4-3 kola, už som ho postupne tak dobiehal, už som aj mal DRS-ko, a ja si pamätám, že v poslednom kole, keď som išiel urobiť ten manéver, ja som mal toľko srdca, že som to normálne až cítil, že som pomaly videl, ako sa mi nadvihuje tričko, ako v tých rozprávkach, že proste normálne, že 120, že úplne extrémny stres. A ten manéver našťastie vyšiel a tie preteky som vyhral, ale normálne, jak som dokončil, tak sa úplne klepotal, to bolo akože brutálny zážitok. Ja som tak na seba pozeral, že fú, že toto by som nedokázal robiť nejak pravidelne, pretože ja som z toho mal, ja neviem, či to nazvať, že úplne stres, len proste tak ma za každým ovládli možno nejaké tie emócie a takéto, že je to tu, nemôžeš dať reštart a všetko podobné, že z tohto akože som bol až prekvapený, že ako moc to na mňa vplývalo. Mňa to bavilo, mňa to akože práve tento stres ma svojím spôsobom bavil, pretože mal si naozaj pocit, že sa nehráš, ale že naozaj robíš niečo na tej poloprofesionálnej úrovni, dajme tomu, a že naozaj je to teraz alebo nikdy, je tam naozaj ten šampionát, ktorý trvá niekoľko mesiacov a bojujete o niečo, ale poďme naspäť na trať, aspoň teda na chvíľu, potom sa k tomu môžeme dostať, pretože tuto útočí tým Romana Grožána na tým Fordzilla, a je to nepriamy súboj na trati, pretože Fordzilla sa nachádza na 9. mieste a práve tým Romana Grožana, respektíve toto konkrétne auto, sa nachádza, a teraz veľmi ťažko identifikovať, či na 12. alebo 13. mieste, pretože nevidíme tie čísla aspoň z týchto záberov, ale zdá sa, že sa teda Francúzi chcú, tak povediac, unlapnúť a dostať naspäť dookola, a vidíme, že Georgi Dimitrov neoponoval a naozaj nejako sa ani nesnažil brániť do tejto šikany. Ideme ešte naspäť k tomu, čo sme sa bavili. Ten stres ma bavil, pretože som mal pocit, že niečo robím na trošku vyššej úrovni a nie je to len také hranie sa, a dokázalo ma to svojím spôsobom vyhecovať a v tom, aby som akoby nerobil chyby, že pod tým tlakom, pod tým stresom máš také tunelové videnie a v podstate celé tie preteky, hej, dokážeš spraviť bez toho, aby si sa nejako roztočil alebo niečo podobné. A napríklad v tom tréningu, keď si v podstate úplne uvoľnený, tak tie chybičky sa kopia, lebo tlačíš na to a hľadaš tie limity, a pod tým stresom to nie je, a naozaj akože veľmi by som si užíval takéto momenty, kedy fakt to bolo dosť zapálené, ale teraz je to už také, že si zapnem ten sim racing a nejakých tých pár pretekov si odjazdím len tak v nedeľu večer, aby sme sa trošičku pobavili. Už si na to starý, chápem. Tiež mám rovnaké pocity, že toto už je iba pre tých mladých. Si zober, že my keď sme akože prišli možno do tohto, tak práve že sme boli možno tí úplne že najmladší, a že práve že starší ľudia to robili. A teraz mám pocit, že ak už aj prišla nejaká, vieš, vysoká škola a tieto veci, takže absolútne to ide úplne mimo mňa, tieto veci, ale stále je to akože super forma zábavy.
Určite, určite, ja si viem predstaviť, že o pár rokov, že keď bude proti tebe vrieskať žena, bude na teba naštvaná, tak iba zavrieš do svojho nejakého kumbalíku, zapneš simulátor a dáš si sluchátka a budeš na dovolenke. Áno, presne, presne tak. Dokonalý rodinný život. No, situácia na trati nám teda výraznejšie utichla, aj keď sa nám rozbieha pomaly ďalšie kolo zastávok v boxoch, ale vidíme to aj z pohľadu režie, že si vybrali ten ani nie súboj o to, aby sa ten, aby sa Oreca týmu RHG Esports dostala do toho istého kola ako jej súperi. Takže tá akcia momentálne trošičku chýba, preto sa môžeme dostať aj do nášho chatu, kde opäť raz vyzývam všetkých našich divákov, že ak máte čokoľvek, čo vás zaujíma, alebo čo by ste chceli prebrať, tak nám môžete napísať. A padla tu aj opäť zmienka o tých včerajších DDoS útokoch a práve tam aj som si písal o tom s Ivanom Hruškom, že tá reakcia Maxa Verstappena na to jeho odpojenie zo serveru bola taká dosť zaujímavá, pretože oni odhalili, že ani nie sú celkom presvedčení o tom, že to boli tie DDoS útoky, ako to oficiálne organizátor prezentuje, ale práve naopak, že to bolo spôsobené tým dažďom a že padol proste server z tohto dôvodu. A akože je to, že dosť tvrdá kritika, dosť tvrdý odhad, ale nie úplne nereálny, lebo keď si spomenieme na tú prvú sezónu Le Mans Virtual Series a preteky na nemeckom Nordschleife, čo bola taktiež veľmi dlhá trať, však Nordschleife má 24 km, podobne aj Le Mans je dlhá trať, a keď na Nordschleife začalo pršať, tak taktiež vtedy ten server padol, ale vtedy až takým štýlom, že to ani nedokázali znovu naštartovať. Takže akože zaujímavá možno konšpiračná teória, ale neviem, však Bruno, ty ako fakt, že R-Factor 2 majster spomedzi nás dvoch minimálne, tak ako ovplyvňuje dážď výkonnosť R-Factoru? Neviem, či to náhodou nebolo aj že minulý rok s tým Nordschleife, s tým Nürburgringom, a áno, je to možné, určite nejaká tá spojitosť tam môže byť. Dokonca sme párkrát zažili na iných ligách, že to počasie ani nefungovalo tak, ako malo, jednoducho, že tam preblikávala obloha a tak ďalej a tak ďalej, ale to už je v posledných rokoch asi vyriešená vec a už je to na takej úrovni, že už by sa to stávať nemalo, ale môže byť, konšpiračná teória to síce je, ale myslím si, že akože oprávnené pochybnosti, lebo keď sa historicky pozrieme tie problémy R-Factoru 2, tak to tam jednoducho bolo a toho sa asi len tak nezbavia. Ale druhá strana mince je taká, že Max Verstappen už párkrát sa vyjadril na adresu R-Factor 2, že to nie je dobré a už to asi nebude, a pozrite, druhý rok po sebe je na virtuálne 24 hodinovke Le Mans, takže možno na ňoho v redline zatlačia, nech príde aj budúci rok a uvidíme teda, aká bude situácia okolo Verstappena a R-Factoru. Tak ono, tieto vyhrážky, že už sa nikdy nevrátim, sú občas pritiahnuté za vlasy, ale ako tu práve máme jazdca s veľkým logom Ferrari, tak mi práve napadlo to, že tá situácia, ktorá sa stala pri tej prvej sezóne DTM s pravidlami GT3, kedy Liam Lawson mal titul na dosah a Kevin van der Linde ho dva dni po sebe zostrelil v prvej zákrute. Takže vtedy takýmto štýlom prišiel ten titul a vedenie pretekov to vtedy vyriešilo iba 5 sekundovou penalizáciou pre van der Lindeho a proste bol to naozaj že nechutný manéver, tam vyslovene všetci z toho boli úplne zdesení, že čo sa tam stalo, že tá proste vystrel druhého pretekára a ešte k tomu to Mercedes zaklincoval tímovou režiou, kedy asi 4 auta proste uhli z cesty Maximilianovi Goetzemu, ktorý potom vyhral titul takýmto štýlom, a van der Linde sa po pretekoch vyjadril, že je rád, že to vyhral GC, pretože aspoň to nie je niekto z nich dvoch, tak to úplne na to všetci pozerali, že čo to proste práve sledovali. A vtedy sa práve aj Liam Lawson, ale aj tým IF Corse Red Bull vyjadrili, že končia z DTM, ale tento rok sa minulý rok sa vrátilo aspoň Ferrari. Liam Lawson ten svoj sľub dodržal, že už sa tam nikdy nevráti do tej série, ale v tomto roku už aj Red Bull opúšťa
DTM z toho dôvodu, že tam sa zmenilo vedenie, celú sériu preberá od organizácie, ktorú viedol Gerhard Berger, preberajú ADAC nemecké a tým pádom sa Red Bull rozhodol, že tú sériu opúšťa. Takže tie výhrážky sú častokrát také, že nevieš, či to úplne brať vážne, aj keď po takýchto veciach si myslím, že no, bude musieť nájsť tým Redline veľmi dobrého mediátora na to, aby Maxa Verstappena ešte presvedčili, aby sa vrátil. Áno, minimálne bude poriadne frustrovaný a možno nenastupí do úplne všetkých pretekov v budúcej sezóne, ostatne tak, ako tomu bolo aj tento rok, keďže Verstappen má svoju sezónu v reálnom živote, v reálnom pretekaní. Ale uvidíme, on je stále je členom týmu Redline a stále patrí k tým špičkovým pilotom tejto stajne, ktorá minimálne myslí si, že ho oslovia, či to príjme alebo nie. To už je čisto na ňom, ako sme už neraz hovorili. Je to obrovská škoda, že sa takéto veci stávajú. Ale bohužiaľ, je to technika, tej niekedy neporúčime a treba počítať aj s takýmito vecami. Už sme to niekoľkokrát prirovnávali aj k takej tej, k tým technickým problémom vlastne s motormi, s zlyhaním techniky a ak sa na to pozrieme teda z takéhoto hľadiska, tak by až takéto vyjadrenia možno na mieste neboli, ale ja absolútne chápem tú frustráciu a hlavne povedal to svojmu tímovému inžinierovi, hej, možno si nebol vedomý toho, že ho akurát sníma kamera a nalejme si čistého vína, či ako sa to hovorí, že kto kedy nepovedal niečo v zápale nervov, v zápale boja, čo následne možno niekedy oľutoval. Jednoducho to sú také veci, čo väčšinou zostávajú medzi štyrmi očami alebo jednoducho medzi úzkou tou komunitou ľudí a nedostanú sa úplne na povrch, lebo tí asi sú proste tak nabrifovaní, že majú naučené tie svoje frázy a ako náhle povedia niečo kontroverzné, tak je z toho presne toto, čo teraz my riešime u Maxa Verstappena. Čiže možno takýchto vyjadrení už dal niekoľko medzi kamarátmi, medzi známymi, medzi členmi tímu, len sa to jednoducho nedostalo na povrch. Takže uvidíme, frustrácia veľká, ale ja si myslím, že tá šanca, že Maxa Verstappena uvidíme ešte takto na poli virtuálneho pretekania je pomerne veľká. To určite áno, on sa vyjadril skôr konkrétne ku R Factoru 2, že ho už má dosť, ale tu je ale veľký problém pre tým GR Esports, ktorý našťastie ostal bez kontaktu, len tento návrat na trať nie je úplne celkom s kostolným v poriadkom, ale našťastie tam práve neprichádzalo, čo je myslím, že aj líderské auto, to by mala byť dvojka týmu Redline, takže len tak chýbalo pár sekúnd a mohla z toho byť nehoda, tak nie, nakoniec je to Forzila. Takže falošný poplach, ale kontakt sa stal bohužiaľ predtým ARC Bratislava, ale má šťastný koniec, má šťastnú dohru, pretože Henrique Chávez z Aston Martinu týmu The Station Racing s číslom 777 zavrel Tomáša Engeho v prvej šikane, ale našťastie je z toho iba mierne poškodenie a Tomáš Enge môže bez problémov pokračovať ďalej momentálne na 17. priečke, takže to je veľmi dobrá správa. A verme tomu, že sa to už obíde bez nejakých ďalších komplikácií pre Tomáša Engeho. Pani, ja vás tu veľmi pozorne počúvam v tejto téme, ktorú ste tu začali rozoberať ohľadne v tých rôznych technických záležitostí. A vlastne ja do toho vstúpim z pozície človeka, ktorý je veľký fanúšikom virtuálnej reality. Proste používam ju dlhé roky a v posledných týždňoch som značným spôsobom vylepšil nielen okuliare, čo sa týka virtuálnej reality, ale aj samotný hardware počítača. No a práve pri R Factor 2 som narazil v súvislosti s tým dažďom na naozaj jednu vec, ktorá nie je ani problémom hardwareu, ale je to skôr problémom softwareu. Nie každý software sa dokáže vysporiadať s tou virtuálnou realitou. Pravdou je, že na virtuálnu realitu potrebujete hrubý výkon počítača, množstvo softverov nie je na to vôbec až tak dobre odladených, očakáva sa naozaj ten hrubý výkon. A jednoducho zapol som si R Factor, mal som na trati 30 aut, za vidna krásneho slnečného počasia to išlo absolútne hladko a potom som si nastavil dážď a zrazu celá tá hra sa začala neskutočne sekať.
a proste jednoducho nebolo inej možnosti, len tí, čo majú VR-ko, tak budú vedieť, o čom hovorím, len jednoducho loknúť celé okuliare na polovičný výkon, na polovičné herce, na polovičné FPS-ka, aby to začalo normálne fungovať, ale áno, áno, R-Factor má dažďom aj s rôznymi svetlami v noci minimálne vo virtuálnej realite obrovské problémy, ale je to spôsobené, je to ruka v ruke, čiže nie je to len o tej virtuálnej realite. Samozrejme, tí z vás, ktorí majú silnejší hardware, tak na monitore jednoducho to nepociťujú, ale áno, R-Factor už jednoducho je starší a myslím si, že tieto dodatočné veci, no nemusí sa s tým úplne v pohode vyrovnávať, takže možno aj kvôli tomu ten server tak trošku nešťastným spôsobom padol, lebo áno, ten dážď je náročný v R-Factore. Takže je tam tá súvislosť medzi vlastne tým výkonom a jednoducho R-Factor 2. Toto sú napríklad veci, ktoré sa pri Assetto Corsa Competizione už nestávajú jednoducho tam, keď raz človek nastaví, vyladí ten výkon, tak je úplne jedno tomu simulátoru, že či prší, či je noc, alebo deň. A proste ide to stále stabilne a jednoducho vie už ten simulátor novší pracovať s tým hardverom úplne inak a jednoducho k takýmto situáciám nedochádza. Ak by nemal R-Factor 2 takú fyziku, ako má, tak podľa mňa ho jazdí naozaj veľmi, veľmi málo ľudí. Už teraz tá komunita nie je nejako široká, naozaj len na takéto veľké podujatia sa dokážu nazbierať piloti, ale pravdou je, že množstvo tých pilotov, ktorých sledujeme dnes, hlavne tých gamerov, tých simracerov, tak jazdia iné simulátory primárne. No a je to najmä teda práve tým, že ten simulátor nie je úplne optimalizovaný, je starý, sú tam obrovské chyby, spomíname to stále dookola, ale na tej úrovni, tá úroveň fyziky, zatiaľ všetko, čo som skúsil, tak sa R-Factoru 2 príliš nepribližovalo. Poviem pravdu, že Assetto Corsa Competizione som dlhšie nejazdil, počúvam z každej strany, že je to takisto už na fantastickej úrovni, aj čo sa tej fyziky týka, ale zase na druhú stranu tam tých aut nie je veľa a tuto práve R-Factor má niekoľko množstvo licencií, ktoré potom pretaví do toho, že spraví nové auta. Teraz síce mala byť hra BTCC, mala byť hra NASCAR, nevyšlo to, nevieme prečo, nevadí, ale implementovali do hry práve niekoľko aut z BTCC, implementovali do hry takisto nové IndyCary, no a tie sa myslím, že si tešili dosť do značnej popularite. Uvidíme, aká je budúcnosť R-Factoru. Ja by som bol veľmi rád, keby na trh príde nejaký nový simulátor, ktorý bude, čo sa fyziky týka, na fantastickej úrovni, na také, ako je R-Factor 2, lebo tá je naozaj fenomenálna, hlavne čo sa napríklad tých pneumatik týka, ale musí tam byť jednoducho poznať ten krok smerom hore, musí to byť, čo sa tej technickej stránky týka, trošku inde. Máme tu opäť po ďalšej hodine aj súhrn toho, ako to vyzerá priamo na trati po 307 odjazdených kolách. Je na prvom mieste naďalej tým Redline, Alpine Sport stráca viac ako pol minúty a Porsche Coanda tesne za druhým Alpinom, len rozdiel 0,1 sekundy, takže tam v týchto chvíľach prebieha vynikajúci súboj. Na 18. mieste je Tomáš Enge z týmu ARC Bratislava a myslím si, že na tejto pozícii budú chcieť chalani ostať. GTE klasifikácia na prvom mieste, naďalej tým Romana Grožána, Erhan Jajovský momentálne za volantom, fantasticky rýchly Macedónec, ďalej Enzo Bonito a tým Redline, tí sú na druhom mieste a ďalej je na tretej pozícii tým Project One by Dürr Esports, čiže fantastický posun tejto posádky, kedy štartovali z 10. miesta a momentálne sa teda nachádzajú na bronzovej pozícii. Sme v kategórii LMP2, sme v súboji o druhé miesto priamo na trati. Tu máme replay, ako sa Alpine dostal pred Porsche. Rovinka inak je a zrejme útok na brzdy.
ľudovú, tam išli bok po boku. Vidíme, že jedna z týchto orek, jeden z týchto prototypov tam aj blikal, bol to konkrétne Alpine, no ale ani tomu teda nevadilo v tom prekonať 20-ku týmu Porsche, 20-ka, ktorá za momentálnej konštalácie by sa tešila z titulu majstrov v šampionáte Le Mans Virtual Series. Momentálne by si na svoje konto pripísali 30 bodov a ich strata na vedúcu jednotku týmu Redline je bodov 20. Samozrejme, ešte by sme sa mali vyhnúť akýmkoľvek konštatovaniam, pretože dokonca ostávajú takmer 3 hodiny a už sme tu teda niekoľkokrát spomenuli tie technické problémy. Lusknutím prsta sa to naozaj môže všetko zmeniť a ešte v podstate aj Redline môže vyhrať titul s tým, že dnes tie preteky nedokončia. Takže uvidíme, vychutnáme si posledné takmer 3 hodinky, ale verme, že sa rozhodovať bude priamo na trati. Sledujeme tureckého pretekára Güvena v Porsche s číslom 20 a vidíme ten rozdielny prístup, ktorý tento Turek zvolil oproti tej nočnej naozaj tvrdej jazde proti dvom súperom z týmu Redline. Teraz Güven nebránil svoju pozíciu tak tvrdo, ani sa to nesnažil okamžite francúzskému jazdcovi v Alpine vrátiť. Je vidieť, že možno mal nejaký pokec s inžiniermi, ktorí ho jednoducho svojím spôsobom ukľudnili, že nie je vôbec potrebné takto zbytočne riskovať. Dokonca pretekov, ono sa to síce nezdá, že z 24 hodinovky nám ostáva 2¾ hodiny a že už je to relatívne málo času, ale to je, presne sme v situácii, aká je, ktorá je úplne bežná, normálna vlastne vo vytrvalostných pretekoch, že aj nám divákom sa zdá, že jednoducho 2¾ hodiny, že to už je proste takmer sme v cieli a jednoducho tým tímom sa nemôže nič stať, ale to vôbec nie je pravda. Stačí si spomenúť na Toyotu pred pár rokmi v Le Mans, kedy v poslednom kole naozaj auto jednoducho odišlo z prvého miesta. Toyota vypadla, nakoniec víťazstvo patrilo Porsche, takže to isté platí aj tu, do šachovnicovej vlajky. Jednoducho sa nedá považovať, že už to teda si bezpečne dovezieme a naozaj môže sa stať hocičo aj v posledných dvoch, troch zákrutách a jednoducho to auto do cieľa nemusí vôbec dojsť, takže tá opatrnosť a jednoducho zbytočné neriskovanie je naozaj na mieste ešte aj v týchto chvíľach, no a navyše blíži sa nám čoraz viac a viac tá posledná hodinka, polhodinka a tie rozostupy v kategórii LMP2 na od prvého po 6. miesto sú stále veľmi, veľmi malé a naozaj to sú veci, ktoré sa v závere môžu zmeniť nejakou rozdielnou pitstopovou stratégiou a zrazu tu budeme mať veľmi tesné súboje. V kategórii GTE je to trošičku momentálne jasnejšia záležitosť, ale 71-tka BMW Team Redline opäť dokazuje, že aj napriek tej pomalšej rýchlosti na rovinkách takticky to zvládajú veľmi dobre. Stále sú v jednom kole s 888-čkou, strata 1 minúty a 53 sekúnd, ale to nič, zase nič neznamená. Stačí, že Redlineáci pôjdu inú stratégiu a môže sa celá táto situácia zvrtnúť, takže určite to nie je rozhodnuté ani v tejto kategórii. Redlineáci ale za sebou majú rozmedzi 1 minúty Project One by Der Esports, tým, ktorý s číslom Porsche, teda s číslom 11, auto, ktoré ide vynikajúco v tejto 24-hodinovke. No a ešte je tam aj na 4. mieste a 5. mieste v hre BMW Team BS Competition, strata 31 sekúnd na 3. No a Proton Coanda 88 stráca 6,5 sekundy na 4. miesto. Určite sa môže ešte kopec vecí zmeniť a boli by sme radi, keby sa samozrejme tá situácia možno ešte trošičku viacej priostrila, aby sme naozaj v tom závere zažívali poriadne tesné súboje o samotné víťazstvo. Uvidíme, či k tomu dospeje celý záver pretekov, alebo nie. Jasné, to je to, čo si prajeme. Minimálne myslím si, že v kategórii LMP2 podľa mňa sa to stať ešte môže, lebo tam tie rozdiely sú do pol minútky. Naozaj to je nič, aj keď 2 hodiny 3 čtvrte stále ostávalo, ale naozaj podľa mňa
Podľa mňa úplne hrateľná situácia. V tej kategórii GTE, tam už je to trošičku viacej rozťahané, ale stačí jedna chyba. Stačí jedna chyba, jeden faktor a hneď je všetko inak. To stále pripomíname, že na trati máme dve kategórie. To znamená, že aj teraz tu toto vidíme, tá rýchlejšia sa dostáva cez tú pomalšiu a vtedy sa tam môžu stať nepekné veci. S Mišom sme spomínali najmä zákruty Porsche, ktoré sú veľmi rýchle, v tej prvej časti sa nachádzajú aj bariéry, takže tam naozaj stráčí trošku horší prejazd pri tom predbiehaní pomalšej kategórie a už je oheň na streche, čiže musia byť piloti aj takto v posledných hodinkách, v posledných minútach dosť ostražitý. Dlho sme si nespomínali tým ARC Bratislava, ktorí sa naďalej nachádzajú na 18. mieste. Piloti týmu Peugeot e-sport ich ale pomaličky sťahujú, keď Tomáš Enges vstúpil do auta, tak mal náskok 3 minuty momentálne. Sú to 2 minútky, ale stále je to veľmi hrateľná situácia. Stále to majú všetko vo vlastných rukách. No ešte doplním, že pred malou chvíľočkou bol Tomáš Enges v boxoch, takže aj preto možno ten menší rozdiel medzi im a jazdcov Peugeotu. No jedného z jazdcov Peugeotu tu aj máme na rozhovor, tak poďme pozorne počúvať. I'm not retired right now, so that's fine. So just tell us about the fact that you're a part of the team of Peugeot Esports, their first venture into esports. Why do you think it's important for a manufacturer like Peugeot to be involved? It's important because they have won Le Mans in real life, and I think it's good for the sport, for the team racing to get to have like more manufacturer to develop the sport, to develop the drivers, and it could create some opportunities for us. And so tell us about how the preparation process, how that went for you. How many hours did you get in behind the wheel before actually competing it? Well, I think I started like the beginning of December, not too much per day, but like 2-3 hours per day. And pretty good. Like, I'm not pro on Air Factor 2, but I had the pace compared to the good guys. So yeah, the prep was pretty good. And unfortunately, my teammate Valentin got COVID on Monday, so yeah, wasn't optimal for our lineup. But we're still on the track, and we're aiming to finish the race. I mean, what's fantastic about your career, I guess, is the fact that you're also kind of working as a simulator development driver in Formula E. As someone passionate about motorsports, would you have ever imagined, taking these kind of avenues, these opportunities that have been opened up thanks to esports and events like 24 Hours Le Mans Virtual? Well, yeah, I mean, since COVID, the sim racing world got like a big up, let's say, fortunately for us. And the fact that I'm also an engineer in real life since August, it's just a combo that, allow me to be like working with with the engineers who are winning the Formula E Championship in 2019. And that's probably why I saw Peugeot choose me, because I'm more than sim racer. I've got the engineer part, and it's easier to communicate with all the engineer, all the team, and all the staff, basically. So I know that everyone, of course, talks about sim racers, as always wanting to become professional, real-world racers. But I think that you're a great example of someone who's used that experience and is now exploring other avenues. I mean, to people that are, young kids that are watching or are actually competing, what would you say to them, with regards to the fact there are a whole lot of opportunities thanks to esports and the world of sim racing? Well, I would say the sim racing world is expanding. It should be better and better years by years. And I think you just need to, maintain the good life, because, you can't really... today you can't really live from sim racing as everyone thinks. It's pretty new yet. So it's important to have, find some other ways to live from it, because it's competitive. You can't really live from it like for long years. So what to do after 30, 35 years? It's complicated, So it's like a sport, like a footballer. So just keep pushing, and hopefully the sim racing world will
I mean, reach, develop, reach a point that you can live from it, like, I mean, like a sport guy, a footballer, or even a rail driver. So you're actually from Le Mans. tell us, and you're here competing at 24 Hours of Le Mans. Is it a dream for you to compete at this, you know, monumental race? I mean, we've seen examples of it. We're seeing there are players right now that have done the transition, made transition from esports to real world racing. Is it something that you would envisage yourself doing, would like to do? Yeah, I mean, I'm doing sim racing because basically I couldn't afford karting at some point, and my parents just say, like, yeah, go to school now. So I found my way, I found my own way with sim racing, and hopefully with, again, the sim racing world expanding, hopefully I will get some try, and probably, I mean, hopefully doing the real race. I mean, it's a dream, of course, and I'm aiming for it. Do you think that Peugeot are going to carry on investing in esports? Maybe. We hope so. Anyway, thank you very much, Maxi. Thank you, dear. Tak, Maxim Brind z týmu Porsche, továrenského týmu Peugeotu, sa rozprával o jeho simracingovej kariére. Aj tam spomínal to, že najprv pretekal na motokarách, ale nakoniec sa to stalo už príliš finančne náročným, takže rodičia mu povedali, nech pekne radšej ide do školy a začne sa učiť. A aj tam veľmi pekne opísal, že aké dilemy musí riešiť profesionálny simracer, pretože pre väčšinu z nich sa to nedá považovať ako zdroj živobytia, a preto musia mať aj iné práce, čo samozrejme si vyžaduje svoj čas, a simracing si taktiež vyžaduje svoj čas, možno ešte viac ako niektoré iné športy, pretože tu jednoducho jaci musia to drillovať neustále jednotlivé okruhy. A z toho dôvodu tam aj Maxim povedal takú myšlienku, že dúfa, že sa to bude naďalej rozvíjať a že jedného dňa budú aj simracery platení ako tenisti alebo futbalisti alebo jednoducho iní športovci. Ale zároveň tam načrtol aj možno také iné prepojenie, na aké sme zvyknutí medzi simracermi a reálnym svetom, pretože sme si už celkom zvykli na to, že sa niekto od počítaču dostane do reálneho auta, ale Maxim Brind ide na to trošku iným štýlom, a to síce, že sa stal inžinierom a aj testovacím jazdcom pre tým Formuly E, takže opäť taký nový prístup a možno aj taká nová inšpirácia toho, že ako sa dokážete, do akých rôznych odvetví a častí motoršportu sa dokážete od simracingu dostať? Tak ja vlastne stále sledujem aj našu sledovanosť a ďakujem všetkým divákom, že nám ostávajú verní. Naozaj tie naše čísla sú v každom našom vstupe veľmi pekné, veľmi, veľmi také rovnomerné. Naozaj tí diváci stabilne nás sledujú a naozaj veľmi aktívni je Miki Paučo, ktorého týmto by som chcel aj pozdraviť, a málo kto možno vie, že Miki Paučo bol veľmi nápomocný v začiatkoch vysielania ešte predtým Online Racing EU. Naozaj veľmi pomohol v tých začiatok, v tom vysielaní po tej technickej stránke. Takže aj touto cestou by som sa chcel poďakovať Mikimu Paučovi, a jednoducho potom sme to dotiahli až vlastne do tejto podoby, v ktorej to vidíte dnes. No a vlastne blíži sa teraz náš čas, koniec tohto ďalšieho vstupu. Opäť musíme urobiť miernu prestávku, ale nebude dlhá, pretože o 12. hodine sme tu nazad s tým posledným vstupom, ktorý potiahneme až do finišu. No a na ten záverečný vstup, na ten finiš, príde David Nemček, ktorý je bývalým mechanikom týmu ARC Bratislava a dúfajme, že jazdcom naďalej ostane v rámci Mazda MX-5 Cupu. Vidíme teda, ako sa David v tej ďalšej sezóne rozhodne, ale určite sa na rozhovor s Davidom tešíme, pretože je to jazdec, ktorý je veľmi rýchly, a je to otvorený človek, ktorý naozaj veselý, otvorený človek a taký úplne taký typický pretekár, ktorý jednoducho, keď treba, nedá si servítku pred ústa, ale je to veľmi fajn chalan, takže určite sa máme na čo tešiť aj v tej poslednej dvojhodinovke.